32. zasadnutí obecného zastupiteľstva konaného dňa 13.12.2001. Počet poslancov je 6, traja sa ospravedlnili, a to Baláš Jozef, Baláš Branislav a Ľubica Uhrová. Takže obecné zastupiteľstvo je tým pádom uznášania schopné. Za zapisovateľku určujem pán Martinu Sikorovú. Takže obecné zastupiteľstvo v Bolskom Svetom Jure sa bude dnešným dňom riadiť týmto programom zasadnutia. Ako po číslo 1 otvorenie, po číslo 2 kontrola vyplnenia usnesení a odpovede na dopyty poslancov z predchádzajúceho zasadnutia obecného zastupiteľstva, po číslo 3 odpovede na dopyty obyvateľov obce z predchádzajúceho zasadnutia obecného zastupiteľstva a názory a podnety obyvateľov obce, po číslo 4 návrh rozpočtu na roky 2022 až 2024, po číslo 5 návrh plánu kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra obce na prvý pol rok 2022, po číslo 6 návrh správy z kontroly hlavného kontrolóra, kontrola dodržiavania zásad hospodárenia s majetkom obce pri ťaži a predaji dreva, po číslo 7 opätovné prerokovanie uznesení, po číslo 8 plán zasadnutí obecného zastupiteľstva na rok 2022 a po číslo 9 záver. Dávam hlasovať, kto je za tento bod programu. Za tento program. Ďakujem. 6 poslancov za, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Ja navrhujem doplniť ešte bod programu, a to o 3 body. A to následovne. Obecné zastupiteľstvo zruší uznesenie číslo 365 z roku 2021, a to je zámer predaja hmotného majetku vo vlastníctve obce, a to sú motorové vozidlá. Tento bod by sme dali za bod číslo 8. Kto je za to, aby sme doplnili tento bod rokovania dnešného? Ďakujem, 6 poslancov bolo za, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Ďalší bod rokovania dnešného zastupiteľstva bude čestné vyhlásenie zástupcu starostu obce o vzdaní sa platu. Kto je za to, aby bol tento bod prerokovaný na dnešnom obecnom zastupiteľstve? 6 poslancov za, nikto proti, nikto sa nezdržal. Ďakujem. A tretí bod bude rôzne. To je za to, aby sme tento bod doplnili do dnešného programu zasadnutia. To je za to. 6 poslancov bolo za. Nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Takže zrušenie uznesenia bude po číslo 9, čestné vyhlásenie bude po číslo 10 a rôzne bude po číslo 11 a 12 bude záver. Obecné zastupiteľstvo v Bolskom Svetom Jure schvaľuje za členom návrhovej komisie pána Dušana Hudeca a Zuzanu Obernalerovú. Kto je za to, aby títo dvaja pracovali ako návrhovej komisii? 6 poslancov bolo za, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Ďakujem. Ďalej, obecné zastupiteľstvo v Bolskom Svetom Jure schvaľuje za poverovateľov zápisnice Ivetku Kolárovú a Petra Vlka. To je za toto, aby títo dvaja pracovali na poverovateľia zápisnice. Takže 6 poslancov bolo za, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Ďakujem. Takže druhý bod je kontrola plnenia uznesenia a odpovede na dopyty poslancov z predchádzajúceho zasadnutia obecného zastupiteľstva. Kontrola plnenia uznesenia bola vykonaná dňa 13. decembra 2021. Uznesenie číslo 240 z roku 2020 vyjadrenie vlastníkov dotknutých pozemkov parcela číslo 121/1 a 123/1 je v evidencii. Uznesenie číslo 365/2021, to je zámer predaja hmotného majetku vo vlastníctve obce, a to sú motorové vozidlá. Toto sme navrhli na dnešnom roku
zákon zrušiť. Uznesenie číslo 367/2021 program rokovania obecného zastupiteľstva zostáva v evidencii. Uznesenie číslo 368/2021 doplnenie programu obvodu žiadosť atletického klubu o podielanie sa obce Borský Svätý Jur na spolufinancovanie výstavby atletickej dráhy pri futbalovom ihrisku. To zostáva v evidencii. Ďalej uznesenie číslo 369/2021, to je doplnenie programu pod správu nezávislého auditora z auditu konsolidovaných účtovných závierky. To zostáva v evidencii. Ďalej uznesenie číslo 370/2021, doplnenie programu obvod žiadosť pani Anny Kadnárovej, Bytomoravský Svätý Ján číslo 464 o pridelenie jednoizbového obecného bytu. Toto uznesenie bolo splnené. Uznesenie číslo 371/2021, schválenie členov návrhovej komisie, zostáva v evidencii. Uznesenie číslo 372/2021, schválenie overovateľov zápisnice, zostáva v evidencii. Uznesenie číslo 373/2021 je kontrola plnenia uznesení a odpovede na dopyty poslancov z predchádzajúceho zasadnutia obecného zastupiteľstva, zostáva v evidencii. Uznesenie číslo 374/2021 je doplnenie programu obvod žiadosť atletického klubu o podielanie sa obce Borský Svätý Jur na spolufinancovanie výstavby atletické dráhy v futbalovom ihrisku, je v evidencii. Uznesenie číslo 375/2021, zmena rozpočtu číslo 3/2021, táto zmena nebola schválená poslancami. Uznesenie číslo 376/2021, delegovanie zástupcov zriadovateľa do Rady školy v zriadovateľskej pôsobnosti obce, opätovne to bolo prerokované uznesením číslo 389/2021. Uznesenie číslo 377/2021, doplnenie programu o podsprávu nezávislého auditora z auditu konsolidovaných účtovných závierky zostáva v evidencii. Uznesenie číslo 378/2021 je schválenie žiadosti pani Anny Kadnárovej, Bytomoravský Svätý Ján číslo 464 o pridelenie jednoizbového bytu. Uznesenie číslo 379/2021, program rokovania obecného zastupiteľstva bolo splnené. Uznesenie číslo 380/2021, doplnenie programu obvod vzatie na vedomie stanie sa funkcie zástupu starostu obce Márky Ronkovičovej je splnené. Uznesenie číslo 381/2021, doplnenie programu obvod poverenie zástupcu starostu obce vykonávanie potrebných opatrení k zorganizovaného volieb starostu obce na podanie žiadosti o vyhlásenie volieb do orgánu samosprávy obci ministerstvo vnútra Slovenskej republiky splnené. Uznesenie číslo 382/2021, doplnenie programu obvod zmena rozpočtu 3/2021 splnené. Uznesenie číslo 383/2021, schválenie členov návrhovej komisie bolo splnené. Uznesenie číslo 384/2021, schválenie overovateľov zápisnice bolo splnené. Uznesenie číslo 385/2021, zdanie sa mandátu starostky obce Anny Kratochvíľovej je splnené. Uznesenie číslo 386/2021, doplnenie pod programu zdanie sa zdanie na vedomie zdanie sa funkcie zástupcu starostky obce Márky Ronkovičovej je splnené. Uznesenie číslo 387/2021, zvolenie zástupcu starostky obce splnené. Uznesenie číslo 388/2021, doplnený pod programu poverenie zástupcu starostu obce Borský Svätý Jur vykonaním potrebných opatrení zorganizovaných volieb starostu obce a podanie žiadosti o vyhlásenie volieb do orgánov samosprávy obcí ministerstva vnútra Slovenskej republiky splnené. Uznesenie číslo 389/2021, opätovne prerokované uznesením
276/2001 a to je delegovanie zástupcov zriadovateľa do rady školy zriadovateľskej pôsobnosti obce. Toto bolo splnené. Uznesenie číslo 390/2021 opätovne prerokované uznesením 378/2021 a to bolo schválenie žiadosti pani Anny Kamárovej bytu Moravských svätých Hamov o pridelenie jednoizbového obecného bytu. To bolo splnené. Uznesenie číslo 391/2021 doplnenie bodu programu a to zmena rozpočtu číslo 3/2021 splnené. Uznesenie číslo 392/2021 poverenie zástupcu starostov magistra Juraja Smolára na otvorenie dohody so splátkovom kalendári na vyplatenie odstupného bývalej starostovce magistre Anne Kratochvíľovej zostáva v evidencii. Takže z kontroly prijatých uznesení navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Božskom svetom Jure berie na vedomie kontrolu plnenia uznesení s tým, že v evidencii zostávajú uznesenia číslo 240/20, 365/2021, 367/2021, 368/2021, 369/2021, 371/2021, 372/2021, 373/2021, 374/2021, 377/2021 a číslo 392/2021. Takže prečistila som vám tie uznesenia. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie kontrolu plnenia uznesení s tým, že v evidencii zostávajú uznesenia, ktoré som prečítal. To je za. Všetci poslanci boli za, čiže 6 poslancov bolo za, nikto sa nezdržal, nikto bol proti. Ďalším bodom rokovania je odpovede na dopyty obyvateľov obce z predchádzajúceho zasadnutia obecného zastupiteľstva a názory podnety obyvateľov obce. Do tohto bodu sa prihlásil pán Čermák, ktorý by chcel niečo k tomuto bodu povedať. Tak poprosím poslanca. Prosím vás, pán Šelc, dajte si rúško. Nemáte rúško. Nie je rúško. A už vôbec nie je to prvý. Má limit respirátor. Verte na tom občanský protest proti tomu všetkému, čo sa deje v tejto krajine. Máme toho dosť. Máme toho dosť. Táto krajina je zle spravovaná. Všetci tí, čo sedia na tých stoličkách, sú za to zodpovední. Pán Čermák vám povie nejaké pripomienky. Máme toho akurát dosť. Takto krajina nemôže fungovať. Úplne vážne. A tieto šikany, ktoré tu sú, čo sa tu deje, vrátane tejto pandémie, máme toho dosť, verte to tak. Pán Šelco, to sú nariadenia To sú také nariadenia, že sú protiústavné, máme toho dosť, máme dosť toho totalitného režimu. Prestaňte aj vy podporovať tieto šikany. Je to maximálny horko v tejto krajine, máme to, plné zuby. Stačilo to, po všetkých stranách. To sa musíte tam, kde žijeme. Kde platíme dáne, kde sme prvoj nariadenia, ktoré sme budú vás dodržiavať, keď nie, tak potom nás sú berec. Stačilo. A treba sa stiažovať na iných miestach. Stiažujem sa tam, kde žijem. Od malička, kde mám trvalý pobyt, kde žijem. Máme toho dosť. Máme toho dosť. Opatrenia. Opatrenia, ktoré nás vedú do pekla v tejto krajine. Takže stačilo všetko. Dobre, tak my sa udlíme, dobre? Ako za Hitlera. My sme len príkazy počúvali, to je presne taká situácia, to je jedna z vecí. Máme toho dosť. Pán Šelca, my sa tým musíme riadiť a... Tak sa neriačte, nebuďte ako pivovoči. Dajte si to zvuky, ktoré my sme počuli, čo rozprávate pre Boha. Počujete dobre, čo rozprávam. Nepočujem nič, vám nerozumiem. Je to tragédia, čo sa tu robí. Juraj, prosím ťa, Ruško, prosím ťa. Žiadne Ruška vaše, dajte mi s tým pokoj a prestaňte s tým všikanom, to protiústavné, totálne. Všetci majú toho plné zuby.
aj strany, ktoré sú v parlamente, sú proti tomu a zvoláme občianske protesty. Takže počúvajte pána Čermáka, ktorý má vám svoje... Pán Čermák, vy ste sa podľa mňa rozšiel na to, aby ste vyvolali zbytočnú zbúru, chcete tu... Žiadna zbúra! Áno, je to proste, vy ste sa došli urobiť. Vy ste sa prišli vyslovene urobiť, že vás rozšiel. Pán Čermák, poprosím vás teda, pokiaľ sa chcete vyjadriť. Pokiaľ sa chcete teda vyjadriť, tak sa vyjadrite k tomu bodu. Takže, vážení poslanci, vážené poslankyne, vážení občania, keďže sa už nemôžem pozerať, ako v zúboženom stave sa nachádza naša obec Bojský svätý Juraj, rozhodol som sa v marcových voľbách kandidovať na uvoľnené miesto starostu obce a vysvetlím vám aj prečo. Posledných 14 rokov vlády jednej dynastie túto obec vôbec nikam neposunulo. A ako by sa to zastavil čas? Čím to je, že okolité obce napredujú a vo všetkom nás prebiehajú? Žijú tam snáď múdrejší ľudia, na okolo v obciach sa buduje, zveľaďuje obecný majetok, čerpajú sa dotácie z eurofondov a nenávratných finančných prostriedkov. Prečo to u nás nejde? Je to neschopnosť miestnej zvolenej samosprávy? Je to neschopnosť kompetentných osôb zo zákona povinných pracovať pre dobro občanov vo verejnom záujme a svojou prácou zveľaďovať majetok obce? Ťažko nájsť odpoveď, pretože v tejto nečinnosti sa nikto dobrovoľne a sám neprizná. A vyzerá to tak, že až pod tlakom verejnosti ste schopní rozhýbať sa a zvýšiť svoju aktivitu prospech obce a jej občanov. Alebo je to pohodlnosť a lenivosť spojená s úmyslom nič nerobiť, do ničoho sa nezapájať a len čakať, že nejako bolo, nejako bude. Veď naše štvoročné volebné obdobie utečie ako voda a ľudia nás opätovne zvolia do funkcií. Pretože tu jednoducho v obci nemajú na výber, koho si zvoliť. Nemáme sa teda vlastne čoho obávať, plat nám beží, ľudia síce občas srfujú, že tu nič nemáme, ale my to dáko usedíme. Tak, ako sme to vysedeli na stoličkách doteraz, vydržíme aj naďalej v našom úsilí nič nerobiť. Len sa viesť, ale dokedy vážne budete takto fungovať. Vy ste za fungujúci ľud, asi len na papier, pretože objektívne zhodnotené tu máme pravý opak nefungujúci ľud. Preto som sa rozhodol, že moja osoba bude jednou z alternatív na výber pri voľbách občanov tejto obce a sami nech občania svojim hlasom rozhodnú, kto je pre nich ten najlepší na výkon tejto funkcie na obdobie 4 rokov. Vážené obecné zastupiteľstvo, asi rátate s týmto, že ľudia v našej obci asi nevedia, ako a čo sa buduje v okolitých obciach. Nedovidia tam. Rátate s tým, že nemajú internet a televíziu, nikam nechodia. A keď aj prídu na obecné zastupiteľstvo, položím vám nejakú otázku, tradične odpovieme. Nevieme, nedá sa, pokrčím ramenami, že to mi nie, to niekto iný. Opýtajte sa niekde inde. Starostka nechodí do práce. No čo máme robiť? Vidíte, na budúce, my teraz nemáme čas na vás, pretože akutne riešime existenčné problémy našej obce. A to je to najdôležitejšie pre vaše dobro, ak by ste nevedeli. Dovidenia. A mohli by, prosím vás, občania tejto obce aj vedieť, ako riešite tieto existenčné problémy obce, lebo nemáme žiadne informácie o tomto. Tým, že si presúvate rozpočty obce na papier finančné položky z jednej tabulky do druhej tabulky, aby vám to akože vyšlo a prešlo v budúcom rozpočte. A hlavne, aby nikto nezistil, že obec je na vysine po vašom trojročnom pôsobení vo funkciách. Ak by ste dobre hospodárili, nikto by takéto existenčné problémy, nikdy by takéto existenčné problémy obec nemal. Máte dojem, že spasíte našu obec tým, že si vypisujete na svojej súkromnej sociálnej facebookovej sieti, ktorú ste si založili asi k tomuto účelu a je určená na samochválne texty a likvidáciu oponentov s iným názorom, ako je v úvodzovkách povedané, náš jediný je ten správny.
ani iný nemá šancu na vyslovenie svojho názoru. Právom vo mne a v občanom tejto obce vzniká potom obava, že jedna vládnúca dynastia skončila a už to máme druhú dynastiu a oveľa lepšie zorganizovanú skupinu vyvolených poslancov, chystajúcich sa prevziať moc. Len si spomedzi seba v pôde vyberú toho správneho kandidáta na uvolnený pod starostu a peniaze z rozpočtu obce máme opäť v rukách my, aby išli peniaze a dotácie organizácia v obci správnym smerom. Vážení, takto to nebojte. Občania si totižto regulárnych voľbách rozhodnú, kam bude nasledujúce 4 roky táto obec smerovať. Či tak ako posledné vaše volebné obdobie, alebo je tu šanca na zmenu a týmto vyzývam občanov, aby sa o túto zmenu postarali v marci svojim volebným hlasom. Vážení, to ako činnosť vlastne vykonávate v prospech tejto obce, ste povinni zodpovedať každému občanovi na požiadanie podľa zákona o obecnom zriadení číslo 369/99. Konkrétne je vaša povinnosť uvedená v paragrafe 25 odstavec 1 písmena E, ak by ste to nevedeli vy alebo občania obce. Dozrieme sa už konečne, akú činnosť vykonávate, keď napríklad minulý rok o tomto čase bola v rezervnom fonde obce suma okolo 170 000 eur a teraz po roku obec nemá nič. Kto je zodpovedný za ustaraženie rozpočtu obce? Nič netušiaci občania alebo žebytov ste boli nakoniec predstavení vy? Zákon hovorí jasne, zodpovednosť máte vy a vaše rozhodnutia, ktorými túto obec riadi, obecné zastupiteľstvo, povinné takúto činnosť vykonávať zo zákona. Pýtam sa, kam vedie túto obec, najvyššie obecné zastupiteľstvo, ktoré je už 3 roky vo funkciách? A zase nič, žiadna kanalizácia, podplaty napríklad. Ani len projekt, ani nemám. Odpovedzte si sami, vaši občania. Napríklad, Sobotište dostalo 500 000 eur na prvú etapu kanalizácie. Belské 120 000 eur na nákup technológie spracovania rozložiteľného odpadu. Šaštín má cyklotras. Sekule 800 000 eur z eurofondov na rozvoj obce a nové porobené chodníky, krásne a navštevované nové detské ihrisko s automatickým zavlažovaním trávnika. Radište má dokonca dve dotácie od štátu 125 000 eur a tepelné čerpadlá vzduch a 461 000 eur na odkanalizovanie združených obcí viesky. Borecké 500 000 eur na budovu. Hoviš 50 000 eur na drevenie odpadu. Senica 400 000 eur a zateplenie školy. A my čo to vlastne robíme? Sedíme a čakáme na spasenie? Alebo že niekto iný urobí prácu za vás, ktorú ste povinni pre obec vykonávať v mysle zákona o obecnom zriadení? Mali ste dosť času na to, aby ste aspoň vypracovali a zažiadali o nejakú dotáciu od štátu. Ďalšie obce majú vypracované aspoň projekty a čakajú na pridelenie finančných prostriedkov z eurofondov. Napríklad Holiš čaká na 184 000 eur na zlepšenie stavu ovzdušia. Dojč čaká na 500 000 eur na rozšírenie kanalizácie. Veľké Levaje čakajú 138 000 eur na biologický rozložiteľný odpad. Závod 22 000 eur na rekonštrukciu verejného zdroja. Skalica 56 000 eur na zateplenie požiarnej zbrojnice. Faktom ostáva, že naša obec je na vizine. Rezervný fond sa stratil či presunul neznámu kam nejakej tabulke rozpočtu. Obec je pomaly v núdzovom stave, nemá na nič peniaze a pýta sa ako občan, kto je za tento stav zodpovedný podľa zákona o obecnom zriadení. Vy, čo ma počúvate, to veľmi dobre viete. Poliehajte sa asi, že občania sa nebudú zaujímať o nakladanie s ich financiami v obci. Vám nestačí suma, ktorú ste dostali na tento rok od štátu okolo 1,5 milióna eur a ktorú dostávate už 4 rok po sebe, čo sedíte v obecnom zastupiteľstve a dostanete túto sumu aj na budúci rok? Ako dopadne rozpočet budúceho roka 2020? Na jeho konci asi neviete ani vy sami. Nezabúdajte prosím, že tieto peniaze nie sú vaše, ale patria občanom tejto obce a sú určené na zlepšenie životnej úrovne, a nie vaše. V tejto ťažkej finančnej situácii si ešte schválite uznesenie záver minút na diskutabilný projekt atletické dráhy, úvodný balík do 40 000 eur.
je schválený zámer, aby sa nevedeli. Zámer. Toto je zámer. Zámer. Aj vládové koncepty pozdravuje, ale to, čo ľudia potrebujú, to sa nevedeli. Koľko peňazí z rozpočtu bude každý rok takto odčerpávať tento projekt na opravy, údržbu a nepravidelné náklady? Neviem nikto. Aký úštok z atletické dráhy bude mať široká verejnosť tejto obce? Poviem vám to, úplne žiadne. A niekto si tu splní len svoj sen, o fontáne už sa mu snívalo a tak sa mu bude teraz snívať o atletické dráhy. Ste povinni zo zákona zabezpečiť prioritne proces zriadneho fungovania obce, pod vašim riadením sa majú prijímať len také uznesenia, ktoré smerujú na všeobecné dobro obce, zavadovanie je majetku a nie konať presne naopak. Uvedomte si konečne, že týmto spôsobom spejete do bankrotu a zodpovednosť podľa zákona na obecné zastupiteľstvo a nie občan tejto obce, ktorý vám smeril, mandáty na rozhodovanie o veciach verejných a aj dôveru pri nakladaní s tých financiami. To je moja rada do najjasnej budúcnosti, v ktorej sme sa pocitli všetci, pretože žijeme v jednej dedine. Ja som sa objavil v tejto obci a vašu činnosť začal zaujímať až od apríla tohto roku, keď ste necitlivo zasiahli do môjho životného priestoru svojim uznesením na aprílovom zasadnutí obecného zastupiteľstva a schválili ste súkromný zámer výstavby strelnice v našom katastri. Čest pani poslankyni gobernárovej, ktorá sa pri hlasovaní zdržala. Nemohol som pochopiť, ani nepochopím, že namiesto ochrany prírody, ktorá je spomenutá v ústave Slovenskej republiky a skoro aj v každom zákone, aj sa týmto dokonca schválite na internetovej stránke našej obce, ako silno ju ochraňujete, ste svojim rozhodnutím potvrdili svoju nekompetentnosť a neznalosť tejto problematiky, ktorá je jednou z najdôležitejších oblastí nášho života. V tomto prípade ochrana prírody pred rakovinotvorným pôsobením molova v pôde na strelnici aj okolí. Po akustickom preskote víkendových výstrelov a počte 10 000 ročne v blízkosti rekreačnej oblasti jazier Hlásek a počutelných až do našej obce ste asi tiež nepremýšľali pred odvihnutím ruky. Ešte ste na svojom aprílovom obecnom zasadnutí aj slávnostne skonštatovali, citujem, že táto strelnica bude zóna oddychu a relaxu pre obyvateľov našej obce. To je výsmech občanov tejto obce a ľuďom žijúcich v rekreačnej oblasti primárne určenej na oddych, relaxovanie a pokus o likvidáciu časti majetku obce, keďže olovo by dopadalo na obecné pozemky a do zákonom chráneného Vyštokovho jazera, evinovaného v štátnej ochrane prírody ako rezervácia chránených rastlín a živočíchov. Bolo by to na jednu stranu, čo tam všetko chránené máme, ale vy o tom určite nemáte ani poňatie. Až moja následná petícia s malým kolektívom spolupracovníkov vás po 3 mesiace asi uviedla na správnu cestu a zmenili ste pod verejným tlakom 784 podpisov svoje uznesenie. Inak by teraz už táto strelnica fungovala a o čom by vás neustále presviečali široko ďaleko počuteľné výstrely spolovnických zbraní. Nie ste dobrali to najcennejšie, čo človek má. 3 mesiace opätovania voľného času na organizovanie a zbieranie podpisov na petičný hák a moje vlastné peniaze, ktoré som investoval do budúcnosti tejto obce, ktoré žijete vy a aj vaše deti. Peniaze, ktoré mi už nikto nevráti. Ale ničoho neľutujem, pretože petícia bola úspešná. Len je otázka času, kedy sa objaví nový zámer v tejto lokalite, pretože temné sily stále hľadajú cestičky medzi vami poslancami k realizácii svojich zámerov vo vašich butikoch či zvoniacich telefónoch. Skončila kauza strelnice. Týždeň vyvinutia môjho malého tímu a odrazu nové zistenie na stránke obce, že miestna verejná správa je opäť menšina vôbec zavážania prírodne kontaminovaným odpadom rakovinotvorných látok pochádzajúcim do železnice Slovenskej republiky. A obec nevie napísať ani jedno krátke nesúhlasné stanovisko k tomuto projektu zavážania prírodne. Keď som prišiel na obecné zastupiteľstvo, ešte som to bol zavádzaný, že ho napísal. Po mojom telefonáte na odbor životného prostredia do Senice mi bolo potvrdené, že obec žiadne nesúhlasné stanovisko nenapísala
opäť nám písala prvé nesúhlasné stanovisko, na, že nesúhlasí s letičkou betónu. Napísal som vám otvorený list so žiadosťou o jeho verejné prečítanie. Samozrejme, že ste ho neprečítali. Čo si mám o vás myslieť? Kam vás mám zaradiť? Koho záujmy vlastne obhajujete? Na čej strane vy vlastne stojíte? Takže súkromná firma, ktorá si kúpila vyťažený priestor v tehelne, si tu zarobí milióny eur v obci, obec z toho nemá absolútne nič a ešte nám tu hrozí hrány obce, otrávenie spodných vôd herbicidom, jednou to železnice Slovenskej republiky s názvom Ramda. Len ste požiadali na zasadnutí obecného zastupiteľstva naše občianske združenie Zelené zdravé závary, aby sme urobili petíciu a vy budete len čakať, ako rozhodnú kompetentné orgány odbor opravných prostriedkov ministerstva vnútra v Trnave. Vážení, naše občianske združenie nečakalo, absolvovalo výraz a trojhodinové stretnutie v Trnave na tomto úrade s jej riaditeľkou a jej zamestnancov, ktorý má túto vec pracovne pridelenú. Urobili sme maximum tejto veci z pozície občana a ochrany jeho životného priestoru a míňame svoje súkromné peniaze na miesto tejto nefungujúcej obce. Osobne som v tejto veci zaangažoval starostku Rakovskej obce Hovenár, len sa to nejde, to je zmienku fakt, to je vaša vizitka. Aby sa tiež na ministerstve životného prostredia vo vašom záujme informovali o tento projekt vzdialený od ich teritoria len 6,5 km vzdušnou čiarou, pretože prúdenie spodných vôd nevie nik odhadnúť. A myslím, že sa aj tí rakúske kompetentné orgány, ktoré majú na starosti ochranu životného prostredia, o tento projekt zaujímajú. Dúfame, že všetko dobre dopadne. Uvedomujete si vôbec, že realizáciou tohoto projektu navážanie odpadu nákladnými autami v horizonte 10 rokov nám tu po preukázaní kontaminácie spodnej vody pesticidov klesnú všetkým hodnoty nehnuteľnosti na polovicu? Kto by si tu potom postavil dom? Kto by si tu kúpil nejaký dom? Nikto. Pôjde investovať svoje peniaze nikde. Naša obec bude známa široko daleko ako neobyvateľné a nebezpečné územie pre život. Takáto správa sa veľmi rýchlo rozšíri a stačí si, aby si niekto nechal urobiť rozbor vody v studni. Takýto možný scénar vývoja situácie chcete riskovať? Už mala byť dávno vymenovaná špeciálna obecná komisia, ktorá by sledovala, ako sa vyvíja tento projekt s cieľom zabránenia jeho realizácie. Ak chcete čakať aj naďalej, tak čakajte, ako o vás rozhodne niekto iný. Ja a občianske združenie Zelené zdravé nečaká, ale pracuje. Táto obec bola dlhé obdobie bez starostí. A keď ju zastupovala jedna poslankyňa, vyjadrila sa, že za sumu okolo 500 eur túto prácu robiť nebude. Takže pre vás sú jedinou motiváciou pre prácu v obci peniaze, ktoré za to dostávate. Musím smutne skonštatovať, ako občan tejto obce. Vážení občania, ak budem zvolený za starostu v marcových voľbách ja, tak z každej mojej výplaty darujem 500 eur do fondu na zabezpečenie základných potrieb sociálne rodiny. Aj to som očakával od vás. Vážení občania, to ako na táto obec nerozpovedá, nemáte slovo, pani poslankyňa. Vážení občania, to ako táto obec nehospodárne nakladá s vašimi financiami, nájdete na internetovej stránke obce položka dokumenty, faktúry. Pozrite si prosím aspoň chvíľu, kam a do koho kapse odchádzajú systematicky po celý rok vaše peniaze, ktoré vám poslal štát, aby sa vám lepšie žilo. A potom sa tu niekto čuduje na konci roka, že vôbec nemá žiadne peniaze na svojom účte v banke. Ďakujem za pozornosť a na záver môjho prejavu vám želám ja a naše občianske združenie Zdravé zelené závody, spokojné prežitie vianočných sviatkov v kruhu rodiny a veľa zdravia do nového roku 2022. Ďakujem. Môžem sa dnes prosím k tomu vyjadriť? Ďakujeme za priestor. Pán Čermák, prosím vám, ešte si necháte asi mikrofón, ja si chcem spýtať tri otázky. Jedna z nich je
že ste nás obvinili, že bereme plat a sedíme na stoličkách. Viete, že my robíme túto funkciu bezplatne? Respektíve za rok my dostaneme nejakých 40-50 eur, akože to nepovažujem za plat. A my sme sa samozrejme nešli robiť tieto veci, ktoré robíme za peniaze. Chceli sme samozrejme tiež pozvihnúť túto obec, takže toto považujem za irrelevantné. A ďalšia otázka moja je, že troška sa vám to tam poplietlo s tým, že hačete nás do jedného vreca, vy viete, prečo tieto všetky veci nefungujú, prečo je obecná kasa prázdna? Viete? No zjavne nie. Lebo tie veci, ktoré ste prečítali, to je samozrejme šťastie pravda, ale je to z toho dôvodu, že my sme sa nemohli pohnúť ďalej. Darmo sme robili aktivity na to, aby bola kanalizácia a iné veci, ktoré sme chceli spraviť, ale viete, kde to skončilo? Bohužiaľ, chodili ste nás do jedného vreca s tou dynastiou, ktorú ste spomínali, ale to troška rozdiel. My sme tu boli práve preto, aby sa rozhýbali aktivity, žiaľ, vždy to má jedného menovateľa a vždy to má tú istú konečnú osobu, ktorá musí tieto veci schváliť a žiaľ sa nám to nikdy nepodarilo. Takže toto je ten dôvod, ktorý je, prečo sme sa táto obec nikam neposúvali. Dobre, ja by som sa takisto chcel k tomuto vyjadriť. Boli sme tu trochu tak obvinení. Niekoľko vecí. Zuzka povedala v podstate podstatu na našu obrnú. No. Vzniklo tu niekoľko zavádzajúcich vecí. Prvá vec je Strelnica, tomu sme mali niekoľko zastupiteľstiev, kde sme už sa k tomuto vyjadrili a myslím si, že veľmi presne a kto pozorne sleduje naše vyjadrenia a obecné zastupiteľstva, tak veľmi dobre vie, ako sa zastupiteľstvo vyjadrilo a ako sa to bolo stojí poslanci. Ďalšia vec je to smetisko, ktoré sa chystá ukladanie odpadu zo železnice v našej Tehelne. Takisto, kto pozorne sleduje obecné zastupiteľstva vyjadrenia poslancov, veľmi dobre vie, aký názor a aký postoj má obecné zastupiteľstvo a či je záujem tu boli hájené za vznik tohto smetiska. Určite to neboli záujmy obecného zastupiteľstva, ale záujmy úplne iných osôb. To sme tu takisto už prebrali, nebudem to opakovať. Čo sa týka obecných financií, kto pozorne sleduje zastupiteľstva a vyjadrenia poslancov, takisto veľmi dobre vie, ako na tom je táto obec a práve naše odhalenia a naša iniciatíva je bola príčina toho, že tieto všetky veci vykladali na to, ktoré sa predtým roky utlali. A že náš toto zastupiteľstvo odhalilo všetky tieto skutočnosti, kam skutočne peniaze utekajú z tejto obce a kto z nich profitoval. Určite to nie je obecné zastupiteľstvo, ktoré robí túto prácu dobrovoľníci, dá sa povedať. Pokiaľ niekto berie 14 eur za jedno nejaké zasadanie za plat, tak bohužiaľ tu iné tisíce utekali do iných vreca. Tomu takisto zabránilo toto obecné zastupiteľstvo, kde predtým tí poslanci to nebolo schopní, alebo nechceli, alebo nevedeli, alebo neviem prečo, zabrániť a ukázať prstom na toho, alebo na tých ľudí, ktorí profitovali z tejto obce. Samozrejme, boli tu aj poslanci, aj ľudia, ktorí to veľmi dobre vedeli a vyjadrovali sa aj v minulosti k tomuto. Ale boli bohužiaľ menšine a nedokázali tomuto zabrániť. A ďalšia vec, posledná, kto pozorne sleduje zasadnutie tohto zastupiteľstva, veľmi dobre vie, aké projekty, aké plány sme mali na začiatku nášho mandátu. Niektoré projekty sme predstavili verejne na obecných zastupiteľstvách, či to bolo projekty výstavby, kanalizácie, územného plánu a tak ďalej. Takisto kto nás sleduje a počúva pozorne zastupiteľstvo veľmi dobre vie aj dôvody, prečo sme to nemohli realizovať. Nakoniec to dopadlo tak, že pani starostka sa vzdala svojho mandátu, lebo to bolo práve
Pani starostka Božianovci, chcem tam opakovať, ktorá brzdila pokrok tejto obce, ktorá vetovala uznesenia a vetovala veci, ktoré, na ktorých sme sa dohodli na pracovných poradách, vetovala pokrok, čo sa týka výstavby. Práve toto zastupiteľstvo bolo to, ktoré sa snažilo posunúť výstavbu územných plán a kanalizáciu dopredu. Do pozorne sledoval toto zastupiteľstvo. Veľmi dobre vie, že sme to my, boli sme to práve my, ktorí sme znovu rozhýbali tieto témy a predstavili sme riešenia. Bohužiaľ, k realizácii neprišlo už zo spomenutých dôvodov. Ďakujem. Ďakujem. No, v prvom rade by som chcela povedať, že tento príspevok od pána Čermáka bol absurdný, scestný, konšpiračný a naozaj nonsense a neuveriteľný. Evidentne tento pán nemá šajnu, ako funguje samospráva. Ide sa tu oháňať paragrafy legislatívou neviem čím, vytýka tu zastupiteľstvu tak absurdné veci, zosmiešňuje tento orgán, ako už naozaj neviem, kam sme sa to dostali, ale dobre. Hovoríme o dotáciách, ja sa pýtam, máme sa poprihlasovať do všetkých projektov, pýtam sa ťa, z čoho to budeme platiť. Treba tam zaplatiť spoluúčasti. My sa vieme prihlasiť do milión projektov. Teba sa pýtam, kde zoberieme tých minimum, to je minimum 5%, kde ich zoberieme, keď si hovoríš sám a vieš sám, že nemáme peniaze. Ďalej sa pýtam, kde si bol roky predtým. Pani starostka tu starostovala od roku 2006 alebo 2007. Kde si bol vtedy? Došiel si až teraz, až si videl, že sme odkryli, aké problémy sa tu objavili. Až teraz sám si sa priznal od apríla, kde si bol od roku 2007. Čo tu teraz požaduješ, preboha živého? Toto už sú staté veci a s tým treba pracovať. S tým sa teraz potýkame a jednoducho tieto veci riešime. Je absolútne scestné hovoriť, že mne sa mali 450 eur. Ja som to povedala verejne, pretože ty nemáš takisto šajnu, čo som ja robila. Nemáš šajnu, pani starostka brala 3000 eur. To je adekvátne tomu, že nerobila nič a ja som dostala 450 a chodila som až večer domov k svojej rodine. Ona používala obecné auto za obecné prostriedky, ja som používala svoje. Aj to sa ti mali. Čo ešte mám urobiť pre túto obec, sa pýtam. Absolútne stresné informácie dáš, agituješ tu hodne. Poprosím, ja chcem reagovať. My sme počúvali teraz, že sa ja reagujem na tie tvoje veci. Ja sa pýtam, čo ešte má poslanec urobiť, aby bol v tvojich očiach, aby bol v tvojich očiach vynikajúci dobrý poslanec. Čo ešte? Ja to u vás slušne na vašu adresu. A ja sa vyjadrujem. A ja sa vyjadrujem na tvoju adresu. Vy zlevažujete moje meno už dlhodobo, sledujete to no. Najhoršie je prijať tú realitu, aká je. A toto je tá realita. Toto je tá realita. Ja viem, čo som urobila, ja viem, čo som pre túto obec urobila. A je dehonestujúce, aby ty si sa takto vyjadroval na našu adresu. Ja sa pýtam, kde sú peniaze do rozpočtu, to nevyskúšam. Ďalej, hovoril si tu o strelnici. My sme schválili zámer na základe znaleckého posudku. Ja sa pýtam, čo ešte iné, keď len sme schválili zámer. To neznamená, že tá strelnica je schválená. Už si zautočil a zase konšpiračné veci, čo sa tu bude diať, ako, čo sa stane, neviem, čo poslanci schválili. To je len vnášanie agresivity, negativity do spoločnosti, zase tým nič nevyriešime. Treba diskusiu. A nie až neskoro. Mám obavu, že s tebou sa diskutovať nedá, keď tak... Jasné, tu je iba jednostranný názor treba. Pani doktor. Čakali sa rozhodnutia zo životného prostredia. Tá firma, čo si požiadala na stranicu, ešte ani nepožiadala úrady a už sme tu útočili. Vy si myslíte, že my by sme niečo také schválili, keby sme mali do budúcna viacej informácií? My sme schvalovali iba zámer. Takže zase dopredu len také bubu všade ste robili po úradu. S tou železnicou takisto. Teraz si pýta rakúska strana od nás vyjadrenie. K čomu sa máme vyjadriť?
že má byť ohrozená rieka Morava, preboha, kde sme sa to dostali. My sa máme k tomu vyjadriť, to my ideme rekonštruovať tú železnicu. Teraz vy ste niečo hovorili na akúsú stranu, tak im odpovedzte, čo chcú vedieť. Čo sa tam týka toho projektu? Tu robíte zase bubu na niečo, čo neexistuje. K tomu sa jednoducho musia vyjadriť železnice Slovenskej republiky. My sme robili projekt, my ideme rekonštruovať tú železnicu. Či vy sa budete všade sťažovať a obecný úrad, ktorý je zavalený administratívou, to je fakt neuveriteľné. Ja tomu to nerozumiem, potom nás chceme dostať. Zase, zavážanie nejakého kontaminálneho materiálu na tepelne. To nejsú vlastníci, ktorí sa tu objavili teraz. Oni to majú z 90. rokov. A tento zámer tu mali aj predtým. Kde ste boli predtým? Až teraz ste to zachytili, až jedno rok. A my až to potom, čo sa to pani starosta dozvedela, a sme to začali riešiť. Vy si myslíte, že by sme dovolili sem navážať odpad kontaminovaný pre Boha? Sami tu žijeme, sami tu máme svoje deti, nelen. Ja nechápem tejto retoriky, ktorú tu vediete naozaj. Nechápem to. Bože, a ja? Najprv riešia poslanci, prečítajte si rokovací poriadok. Do budúcna chcela som poprosiť, Juraj, program zastupiteľstva sa musí vždy v celosti schváliť a poriešiť, až potom sa dáva slovo občanom. Najprv sa musí urobiť program prejednať. Teraz sme dali slovo pánovi Bernákovi podľa rokovacieho poriadku. Oni... programu číslo 3, dopyty obyvateľa obce. Ale to je dopyt z minula. Že keď dal minulé dopyt, tak teraz by si odpovedal, ale on môže až rozumovať o diskusii. Lebo takto sa ten program môže aj do 10. potom prerokovať. Takže toto je problém. Dopyty poslancov sa myslí, že keď dá občan dopyt, na ďalšom zastupiteľstve nám odpovieš a tým je ten bod prerokovaný. Takto to je myslené. Ale môže sa to riešiť aj v tomto bode, aj s tým problém kvôli tomu, že je to dopyt obyvateľov. Lebo rokovací poriadok tam myslí na to, že ten program sa musí najprv prerokovať celý na zastupiteľstve. Takže nebudem to ďalej tu rozvíjať ani vlastne svoje emócie tu vyostrovať. Je to stresné, absurdné, konšpiračné a smiešné. Ďakujem. Pán Spolák, môže sa kvíli vyjadriť. Dobre, faktická poznámka iba, dobre? A budeme pokračovať, môžete. Faktickú poznámku. Takto, naozaj tie hanty, ktoré sú súboje, nie sú príjemné pre nikoho z nás, ani pre vás, ani pre nás. Musíme tu žiť spoločne. Ja nikomu nezávidím jeho miesto, jeho stoličku, niekto tú robotu musí robiť, tá robota je veľmi nepríjemná, všetci to viedú, sú to proste problémy. Osobne si myslím, že mentalita ľudia je taká, že tí ľudia budú na tom kresle na tej slučke preto, aby v prvom rade pomohli sebe, svojim grupom, svojim kamarátom. To je ľudská mentalita. Keď tu bola nejaká rodina, my nám to fungovali, sme ich zažili, pani starostu, ja som ju videl, viem, čo robí moc takéto droga. Je to zároveň dáte. Sú tu noví ľudia, my máme tento obavy, že sa to bude v nejakej forme opakovať. Viete, moc je ako droga, peniaze je ako droga. Ako mi hovorí, že dostávate nejakých pár eur, ale my nevieme, s kým sa stýkate, aký máte debaty, čo sa deje za kulisy, pretože už tu začína malá politika na týto deň a gratulujem to smerom hore. Ja nemám nič proti nikomu, nemám nič proti športu, proti tancovaniu, proti hudbe, pán hudie z čokoľvek, každý má nejaké koničky, takéto veci. Ale mňa sa veľmi dotklo, keď týchto ľudia, títo páni alebo poslanky, kde urobili tie satanské rokové koncepty v Kapoke Hlasek, čo je príjemná rezervácia. Ja to milujem, som tu celý život. Veľmi ma to nahnevalo, preto sme vystupujú v ľudia pevnici. Potom, keď začala tá strelnica, ktorú nikto tam nechcel, my sme tie ľudí pochodili, tak zase to boli týchto ľudia, ktorí to odobrili, hej. A to, čo tie ľudia tam potrebujú, my chodíme po tých ľudí. My ako aktivisti, pán Čermák, ja, my sme naozaj po tých ľudí chodili, stierali podpisy, petície, ľudí sme počúvali, sme ich fakt počúvali ako aktivisti. Tie petície bolo urobené a tam boli desiatky, stovky podpisov. Naozaj, oni potrebujú reálne úplne iné veci, ako rokové koncepty a strany, čo tam potrebujú opravenú cestu, pretože to hanba v jednej krajine, keď tu ľudia platia dane a sú tam. Ja som sa tam mohol teraz prejsť tento víkend smerom na tie kontajnery, ktoré sa tam presunuli. Ja to nazývam, že problém sa presunul z bodu A do bodu B. Ten problém nie je vyriešený. Ja dobre viem, že to je v mentalite nášho národa. Pán Spolan sa ma minule pýtal na to, že čo s tým? No čo s tým? Vy ste kupolíci.
Zobrazme, pištola je strážiť, pretože náš národ je taký. Všetko začína tu dole, je to o našom človeku a je to asi o tomto. Takže ľudia naozaj potrebujú také banálne veci, ktoré sú prvotne dôležité, aby tá cesta bola opravená, ktorá je úplne deravá, pretože tí ľudia, čo tam chodia, majú tam čipy si ich rozbil. Nie je to jedno, ja chodím pešo. Tie kontajnery, ktoré sú presunuté, to nie je problém vyriešený, to je problém z bodu A, presunuté do bodu B. A takto sa robí všetko v tejto republike, hej? A množstvo iných vecí. Ja som veľa razy prosil ľudí veľmi slušne, lebo veľmi rád sa chovám slušne. Je to moja vlastná predmeta. Prosím, buďte taký dobrý, ten strom, čo ma ohrozuje pri chate, chcem, aby bol zrezaný, lebo im padne na chatu a zabije mňa alebo zničí mi chatu. Ja si musím dane zaplatiť mi do tohoto konca roku. Ale tá povinnosť z toho, kto je zodpovedný, kto je vlastne zodpovedný za tú situáciu, za tento žutár. Ja som si teraz prečítal pred odchodom sem pána, ako sa volá, pán Blaha, socialista, on povedal, pred pár minútami, že to je situácia v tejto krajine, ktorá hrozí občianskou vojnou. Ľudia už sú tak nasratí, tak vytočili na všetko komplet, že majú to úplne prejelet. Ja tiež môžem to vytať. A vám to znovu takže toto je všetko jedna téma, takže a ešte jednu vec sa záležitú poviem, aby to bolo k tomuto. Aby som zase nebol, že som drzý, neviem sa chovať a takéto veci. Veľmi som nahrávaný na moje veci a je to povodnú. Takže my sme ako občanské združenie, ktoré máme, ktoré sme prevzali, my sme urobili taký jeden dokument, my sme ho poslali sem s tým, čo tí ľudia chcú, sme tam veľmi nejaké boli. Vy sa smiete, Pavel Černákov, môžu sa tým dobre vyjadrovať teraz, ale my sme to úprimne, pretože žije tu, my sme tu rodáci a mám to rád. A my sme dali taký dokument a my sme vám ho poslali. Tak teraz by som veľmi rád od vás každého počul, či ste ten dokument videli, čítali, pretože to nie je to, že my si môžeme s pánom Černákom vymyslíme. My len to močíme, čo tí ľudia chcú, a vy by ste to mali robiť, ako chcete na tých stoličkách sete. Takže tá funkcia je prepožičaná, dočasná a nebudeme proste, že o tomto, že vy dostávate za to malo peniaz, vy to robiť nemusíte, niekto to robiť nemusí. Takže prosím takto. Tá situácia je naozaj špatná, je veľmi zlá. A nie je to o tom, že tým, čo to bude predtým, to bola katastrofa, teraz to bude srdce. Nebude. Ja poznám mentalitu našich ľudí, o čom to je. Takže tak. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem za príspevok. Môžem ešte ja. Poslanec Dušan, kde sa hlási. Ešte na chvíľočku. Máme určitý počet zasadnutí ročne. Áno? Máme veľmi veľa svojich aktivít, svojich vlastných aktivít, dobrovoľných. Toto je jedna z nich. Toto je dobrovoľná akcia. Toto, my z tohoto nemáme nič. Toto je dobrovoľná akcia. My tu sme dobrovoľné, nás nikto nenúti. Ja kľudne sa sem poďte posadiť, keď vás ľudia volia úplne v pohode, bez toho. Odmýtam všetko to... No, nechajte mi, ja som vás neprerušoval. Prosím, ja som vás neprerušoval. Snažíme sa to robiť tak, aby sme boli všetci tak nejak spokojní. Momentálne sme sa dostali do štádia, kedy sme jednu dynastiu ukončili a môžeme začať s čistým štítom od začiatku. Tak nám pomôžte. Dobre, OK. Jasne, je tam spústa vecí, áno, ja som čítal, niektoré nápady sú tam výborné, ale na druhú stranu musím brať do úvahy obecné financie a chod obce. My sme tu na to, aby táto obec fungovala. V prípade tomu, že obec bude fungovať, my môžeme rozmýšľať aj nad nejakým rozvojom. Dokiaľ nebudú zabezpečené základné veci pre obec, tak na nejaký rozvoj môžeme úplne zabudnúť, úplne. Nechcem tu hovoriť do mikrofónu niektoré veci, ale kiež by ste mohli byť ten, ktorý vidí trošku hlbšie. Ďakujem vám, že ste mi dali čas priestor. Ešte mám krátko poslednú vec. Ja samozrejme čítali sme ten dokument. Bavili sme sa o ňom a prerokovali sme ho, sú tam dobré veci.
jednu vec, ktorú by som chcel ešte povedať. Myslím si, a teda aj som s tom bol aj doteraz a dúfam, že to bude pokračovať aj ďalej, že my ako poslanci, takisto s vami ako združenie, sme prerokovali alebo bavili sme sa o probléme Strelnice a takisto o probléme skládky odpadov, o ktorej ste hovorili. A stále si myslím a verím, že naše a vaše názory sú stále tie isté, lebo vy ste podporili nás, my sme podporili vás. Takže ja veľmi dúfam, že to bude aj pokračovať. A nebudeme sa tu jedný druhý obviňovať, lebo takisto vy tu žijete, my tu žijeme a sme v podstate na jednej lodi. Tak ja pevne verím, že vaše a naše kroky budú nadalej spoločné a budeme sa podporovať jedný druhý. Tak ako to bolo doteraz. Čo sa týka jednej etapy, alebo ako to nazval Dušan, jednu sme ukončili, začíname druhú. Bohužiaľ, nie je to tak, že za mesiac spravíme to, čo to bolo zanedbané 20 rokov. Treba spraviť nejakú poriadok, pozametať a potom sa môžeme vrhnúť na rozhodové projekty. Ja veľmi dúfam a verím, že postupne sa táto obec začne rozvíjať a ľudia skutočne uvidia, že aj Horský Svätý Jur môže prosperovať a môže byť vynikajúce miesto pre život. Ďakujem. Ďakujem za príspevok. Takisto ja chcem povedať pán Štele, že čítal som si ten váš dokument, ktorý ste poslali. S niektorými vecmi som skutočnený, nemám s tým problém, ale niektoré sú tam nad rámec, čo ste aj vy sám napísali. Všetko záleží od financií, ktoré obec bude mať, alebo teda od projektov, alebo od víziev, ktoré budú ministerstva jednotlivé predkladať a my sa môžeme do toho zapojiť. Neviem, aj pán Čermák, kde ste nadobudli taký pocit, o tom, čo ste tu rozprávali, s tým vôbec nie som stotožnený. Lebo takisto, jak povedali tedy niektorí moji kolegovia, že kde ste boli doteraz, a či si čítate aj tie zápisnice z obecných zastupiteľstiev, že čo sa tam píše, že vlastne ktorí poslanci, alebo k čomu sa vyjadrujeme, alebo čo riešime, zjavne asi nie. Takže pokiaľ budete chcieť, môžeme sa stretnúť kľudne, keď to nejaká táto situácia dovolí proti pandemická, môžeme si sadnúť. S vami poslanci určite nebudú proti a môžeme si to všetko prejsť, tieto vaše veci, ale hovorím, že s týmto určite nie sme stotožnení, lebo takto to tu nefunguje. A za ďalšie, my síce, jak poslanci, schválime nejaký rozpočet, ale ďalej už to má na starosti výkonná moc, ktorá s tým disponuje a my sa dostaneme potom maximálne iba k nejakej zmene, ako hovoril pán Šenoc, alebo vy, že presúvame z bodu A do bodu B peniaze a to len kvôli tomu, že keď zistí účtovníčka, že je tam viacej čerpané a nebolo tam rozpočtované toľko, tak sa tam tie peniaze musia presunúť, aby to mohlo byť zabezpečené tá položka. Takisto ani my doma, ani ja, ani nikto si neplánujeme na rok financie, tomu neverím, že si to niekto takto plánuje, tak takisto aj obec je živý organizmus a niečo si naplánujeme a štát niečo zmení a my musíme na to reagovať a musíme to riešiť, takže to vôbec nie je o tom, že sa tu peniaze rozhodujú nejakým spôsobom. A čo ste hovorili o tom rezervnom fonde, tak peniaze budú v rezervnom fonde, pokiaľ nám inštitúcie, ktoré nám držia, vrátia. A to sú financie, ktoré boli použité na školský projekt, ktorý si myslíme, že je zmysluplný. A malo tam byť zabezpečené predfinancovanie bývalou starostou obce. A táto to nezabezpečila a projekt nám prešiel a my sme to museli prefinancovať. Lebo inak by sme platili pokuty a proste ten projekt by sme nemohli realizovať. Takže len pohľadu k tomu, aby ste vedeli dobre. Takže pristúpime k ďalšiemu bodu a to je bod číslo 4, návrh rozpočtu na roky 2022 až 2024. Poslancom bol tento rozpočet ekonomikou zaslaný, takisto bol vyvesený tento rozpočet, návrh rozpočtu
26.11. na úradnej tabuli obce, ďalej na webovom sídle obce a na elektronickej úradnej tabuli obce. Lehota na predloženie pripomienok návrhu rozpočtu vrátane bola do 6.12.2021. Neboli doručené žiadne pripomienky uvedenému rozpočtu. Má niekto z poslancov ešte niečo k tomu? Pokiaľ nie, tak dávam hlasovať. Obecné zastupiteľstvo. Aha, vlastne ešte mám stanovisko. Takže poprosím pána kontrolóra o stanovisko k tomuto rozpočtu. Ďakujem za slovo. Poprosím aj vás, pán Čermák, aby ste počúvali, lebo trochu sa mi nepáčil ten váš prístup k tomu rozpočtu. My nedostávame 1 500 000 od štátu. Mohlo by si teda k tomu sádnuť aj budúci starostka a dobre naštudovať. A teraz dobre počúvajte. Takže preskočím tie formality, boli tam zhodnotené súhlas so všeobecnými, teda so zákonmi, všeobecnými právnymi predpismi. Rozpočet je definovaný v zmysle zákonov, predpisov, či vnútorných obce alebo väzedeniek. Dodržanie informačnej povinnosti, to bolo splnené. Rozpočet, ako už bolo povedané, bol vyvesený. Metodická správnosť predloženého rozpočtu, oddelenie tých kategórií, bežný rozpočet, kapitálový, finančné operácie, v tej hlavných kategóriách to bolo dodržané. Takisto tvorba návrhu rozpočtu, no a vrát, idem k tomu podstatnému, základná charakteristika. Bežný rozpočet na rok 2022 je zostavený ako prebytkový, spĺňa podmienku zákona o rozpočtových pravidlách, kde je stanovené, že bežný rozpočet obce je obecne povinná zostaviť ako vyrovnaný alebo prebytkový. Táto časť rozpočtu je zostavená na základe očakávaných daňových príjmov z prerozdeľovanej dane z príjmov zo štátneho rozpočtu, ktorá tvorí významnú časť príjmov a pre rok 2022 je o výške 584 134, pán Červák, takže to je aj pre vás, len toľko dostávame od štátu. Do rozpočtu je zapracovaná odhadnutá výška vlastných daňových príjmov, a tá je žalostne malá, 144 180 eur. Do rozpočtu ďalej je zvyšná časť zapracovaná, to sú nedaňové príjmy, to je vo výške 596 550 plánované. Takže bežné výdavky sú plánované vo výške 1 302 260. Z toho obec vo výške 618 760 výdavky a základná škola s materskou školou, to sú tie peniaze, ktoré cez obec len pretečú a sú to 1 500 000, to je 683 500, čiže väčší rozpočet než má obec. Takže si to nemrte, že 1 500 000 dostávame od štátu. To je veľmi zle. Nedostávame to. Teraz kapitálny rozpočet je zostavený ako prebytkový, ale to len z toho dôvodu, že sa tam počíta s predajom tých pozemkov pri IBV, pri ihrisku. Rozpočtovaná položka je na príjmovej stránke, ale vzhľadom na súčasnú situáciu v obci neboli do rozpočtu zapracované tieto peniaze, lebo nemáme istotu, že sa to podarí predať, budú sa musieť vyvinúť veľké úsilie. Predpokladám, že by to mohlo byť až tak v druhej polovice prvého pol roku. Ďalej, celkový rozpočet je tiež vychádza prebytkový, ale to robí len tá, viac menej tá suma tých 200 000, ktorá je plánovaná z príjmu predaja pozemku. Návrh rozpočtu celkovo je zostavený ako prebytkový. Veľký ten prebytok tam neostáva, keď odrátame tých 200 000, tak je to, tuším, tam vychádza nejakých 58 104. Finančné operácie, tam sú prostriedky, ktorými sa spráca istina štátneho fondu rozvoja bývania, to je 34 000. Celkové, keby som to zhrnul,
Obec vychádzala pri zostávaní rozpočtu s predpokladanými príjmom zo štátneho rozpočtu a predpokladného výberu miestnych daní a poplatkov. Výdavková časť rozpočtu je zostavená v nadväznosti na zabezpečenie reálnych potrieb obce a zabezpečenia plnenia ďalších úlov na rozpočtový rok. Vzhľadom na súčasnú situáciu sa nepočíta s rozvojovými činnosťami. Objem rozpočtových prostriedkov to ani neumožňuje. V rozpočte nie je rezerva ani na nepredvídateľné výdavky. S kapitálovými príjmami je možné rátať až po predaji pozemkov. Obec by mala do budúcna uvažovať o možnosti zvýšenia príjmu v časti vlastných daňových príjmov, najmä z dôvodu negatívne vyvíjajúceho sa demografického trendu, dôsledkom čoho bude aj pokles výnosu dane z príjmov poukázaný obecnej samosprávy. Spravil som tú tabelku. V roku 19, 20 a 21 vychádza počet obyvateľov, zoberiem rok 21, mal obec 1603 obyvateľov, úmrtia 24, narodení 14, odsťahovalo sa 31, vysťahovalo sa 15, takže výslednica je minus 26, taký istý stav bol aj v roku 2019 minus 26, čiže odchádzajú ľudia z tej obci. V roku 2020 bol prírastok 8. V prípade toho demografického trendu obce, ktorý sa nevyvíja pozitívne, je potrebné situáciu riešiť a vytvárať podmienky na príchod nových obyvateľov. V prípade pozitívneho vývoja dochádza aj k progresívnemu zvyšovaniu príjmu obce, ako v časti podielových daní pre rozdelenie z príjmov zo štátneho rozpočtu, tak aj na strane vlastných daňových príjmov. Vzhľadom na uvedené informácie sa v prípade predloženého návrhu rozpočtu dá predpokladať, že v priebehu roka sa bude potrebné k rozpočtu vrátiť a prijať rozpočtové opatrenia na úpravu podľa skutočných údajov a potrieb. Záver, na základe uvedených skutočností odporúčam obecnému zastupiteľstvu obce Borský Svätý Juž schváliť návrh rozpočtu obce na Borský Svätý Juž na rok 2022, zobrať na vedomie návrh rozpočtu obce Borský Svätý Juž na roky 2023 a 2024. Ďakujem. Takže ďakujem hlavnému kontrolórovi obce Borský Svätý Juž za predložené stanovisko k rozpočtu obce. Takže keď už nemá nikto nič v tom rozpočtu, tak dám hlasovať. Obecné zastupiteľstvo obce Borský Svätý Juž schvaľuje rozpočet obce Borský Svätý Juž pre rok 2022, kto je za? Všetkých 6 poslancov bolo za, nikto nebol proti, nikto sa nedržal. Ďalej, obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure berie na vedomie stanovisko hlavného kontrolóra obce k návrhu rozpočtu pre rok 2022, kto je za? Všetkých 6 poslancov bolo za, nikto sa nedržal, nikto nebol proti. Ďalej, obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure berie na vedomie rozpočet pre rok 2023 a rok 2024, kto je za? Všetkých 6 poslancov bolo za, nikto nebol proti, nikto sa nedržal. Ďalším bodom rokovania je návrh plánu kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra obce na prvý pôlrok roku 2022. Tak poprosím hlavného kontrolóra, aby predniesol tento plán kontrolnej činnosti. Takže návrh som predložil. Hlavná kontrolná činnosť by sa mala týkať v budúcom roku vybavovania sťažností v podmienkach obecnej samosprávy a vybavovania petícií. Ďalšia časť kontroly by sa mohla pohybovať v zmysle podnetov alebo na základe obecného zastupiteľstva. Plánujem tam aj nejaké kontroly z vlastného podnetu, tak to bolo aj tento rok. Mám tam ešte nedokončené nejaké kontroly, takže roboty je dosť. Plnenie iných úloh som tam navrhol, to bude vypracovanie stanoviska k návrhu záverečného účtu za rok 2021. Vypracovanie plánu kontrolnej činnosti na druhý pôlrok 2021, vypracovanie správy o kontrolnej činnosti za rok
2021. A potom je tam výkon ostatnej kontrolnej činnosti, vykonávanie metodické činnosti v rámci preventívnej funkcie, účasť na rokovaniach s orgánov obce, stanoviska pripravovaných materiálov na rokovanie orgánov obce. A samozrejme ďalšie vzdelávanie. Plán bol vyvesený od 26.11.2021. Lehota bola splnená, žiadne doplnenia som k plánu nedostal, ani iné podnety. Takže v tejto podobe úplne fajn. Ďakujem. Ďakujem hlavnému kontrolérovi obce za predložený plán kontrolnej činnosti. Máte niekto v tomto plánu niečo z poslancov? Pokiaľ nie, tak dám hlasovať. Obecné zastupiteľstvo Božskom svetom Jure schváluje plán kontrolnej činnosti hlavného kontrolera obce na prvý pohľad roku 2022. Kto je za? 6 poslancov bolo za, nikto sa nedržal, nikto nebol proti. Ďalším bodom rokovania je návrh správy z kontroly hlavného kontrolora, a to je kontrola dodržiavania zásad hospodárenia s majetkom obce pri ťažbe a predaj dreva. Poprosím hlavného kontrolóra obce, aby predložil tento návrh z kontroly. Poslanci ho už majú, predložil som im ho skôr. Neviem, je dosť rozsiahly, ja si ho nebudem čítať, nemá to 22 strán. Nejaké zhrnutie predpokladám, že bude zverejnený príloha, nech si ho každý prečíta. Máme to prečítané, postačí len také zhrnutie. Také tie hlavné body, čo tam sú, a no, záver, potom nejaké sú odporúčenia. Jasné, dobre. Bude sa to týkať zase aj na tú vašu otázku, kam plynú peniaze, pán Červák. Takže túto kontrolu som začal na základe podnetu, keby obecný úrad, zastúpený štatutára so súkromnými firmami vykonal ťažbu na súkromných pozemkoch, kde je poškodených 9 vlastníkov. Na základe toho som vykonal kontrolu týkajúceho sa hospodárenia v tejto oblasti, kde boli zistené dosť závažné skutočnosti. Obec v roku 2020, ešte aj čiastočne začiatkom roku 2021, vykonávala ťažbu na svojich pozemkoch, kde bolo zainteresovaných až 5 firiem, myslím si, že na také malé územie, ktorého hospodáruje obec, je to aj moc. Bolo tam veľa formálnych aj reálnych nedostatkov, zmluvy boli spísané len s jednou firmou, dokonca tam bola zadaná zákazka aj firme, ktorá v danom čase ešte nemala oprávnenie na činnosť. Zmluvy boli podpisované dodatočne alebo antidatované po vykonaní prác alebo v priebehu prác. Nebolo vyhlásené verejné obstarávanie ani žiadny iný transparentný spôsob obstarávania prác. Nepodarilo sa zistiť, na základe čoho bola stanovená cena za jednotlivé úkony. Obecný úrad neviedol agendu, či už účtovnú, administratívnu, predpísaným spôsobom, z čoho vzniklo kopec chýb. Neboli zverejňované, neboli evidované zmluvy, takisto je to aj u objednávok, u faktúr. Sú tam také náležitosti, že faktúra prišla je evidovaná 9-10 dní po termíne, ale je vyvedená, že bola zaplatená v termíne. Niektoré neboli ani zverejnené, alebo boli zverejňované po limite. Drevo, ktoré bolo vyťažené, obec nezabezpečila, aby niekto kontroloval, či už ťažobnú činnosť, alebo vyťažené drevo. Firmy, ktoré ho ťažili, si ho rovno aj odkupovali, taktiež nebola stanovená cena za jednotku. Nenašiel som, že by mal úrad dokladované priebeh, ako postupoval, na základe čoho stanovil cenu, z čoho vychádzal. Takže bol dosť nevýhodný tento postup pre obec.
No, okrem to hromady tých administratívnych závažným a hlavne tým je, že obec nezabezpečila ani transparentný predaj drevnej hmoty, kde vidím najväčší problém na základe toho, že obec nepredávala drevo, ale predávala rovno štiepku. To je nevýhodné pre obec. Obec mala predávať podľa môjho názoru drevo a kto ho kúpi, nech si s ním robí, čo chce, alebo nech si ho spracuje, ak potrebuje. Takže predaj dreva pre obec bol nevýhodný, neriadili sme sa reálnou cenou, treba podľa najbližšieho odštepného závodu lesov Šaští, kde v danom čase bola suma za 1 m kubický dreva 27,60. Po vykonaných prepočtoch, ktoré sú uvedené v tabulkách, je to zdokladované z faktúr, vyšlo, že obec predávala drevo 1 m kubický za 10,28 a po odrataní nákladov, ktoré obec musela vynaložiť na ťažbu dreva, ju to stalo 5,24, teda zhodnotenie meter kubický dreva. Ďalšia otázka je tu potom odškodenia tých vlastníkov, k čomu ešte bude musieť dojsť. Vznikli tam nejaké šumy. Bývalý štatutár chcel podpísať s vlastníkmi pozemkov zmluvy o obhospodárovaní, ale tým pádom by obec investovala prostriedky do súkromného majetku, čo nie je prípustné. Takže budeme musieť vlastníkov odškodniť a podľa stanoviska aj právneho zástupcu budeme musieť ich vyplatiť asi podľa cenníka OZ Lesy Šaští platného v danej dobe, čo bolo tých 27,60 za meter kubický dreva a my po očistení nákladov sme získali 5,24 za meter kubický dreva. Celkové by sa dalo povedať, že keby sme postupovali transparentne ako obec a predávali najvýhodnejšie pre obec podľa cenníkov štátnych lesov, mohla mať obec o 124 794 eur viac. Takže tam sú peniaze. To verejné obstarávanie som hovoril, nebolo zabezpečené dokonca zverejňovanie zmluv, faktúr, ktoré sa musí vykonávať, sme povinní na stránka úradu pre verejné obstarávanie, sú to súhrné správy, s tými to bolo manipulované v tom smere, že boli uzverejňované, skreslované údaje. Záverom. Záver je jednoznačný, že v hospodárenie s finančnými prostriedkami a nakladanie s majetkom obce bolo v rozpore s viacerými zákonmi, predpismi a internými normami. Nebolo postupované s náležitou odbornou znalosťou a starostlivosťou. Účtovníctvo nie je vedené, alebo nebolo v tej dobe vedené dôsledne podľa paragrafu 8 zákona o účtovníctve. Viaceré ustanovenia platných zákonov pri povinnom zverejňovaní informácií zo zmluv objednávok a faktúr bolo porušené. V tej dobe štatutár obchádzal transparentné formy obstarávania tým, že rozdeľoval zákazky na menšie, zverejňoval potom následne skresľujúce informácie o počte a cenách zákazov. Vnútorný systém je nefunkčný a všetky zistené a uvedené nedostatky majú vplyv aj na hospodárenie obce, a to najmä v oblasti príjmov rozpočtu. Potom som na záver tam dal ešte nejaké odporúčania, vzhľadom tomu, že som sa tam dlho venoval. Hoci je to v kompetencii štatutára kontrolovaného objektu, nejaké som sa dal, môže si ich doplniť, môže ich zmeniť, môže ich vylepšiť do termínu 26.11. mi nikto z príslušných
zodpovedných pracovníkov ani zastúpení štatutára žiadne nepredložil, ani návrhy, ani pripomienky. Došlo jedno vyjadrenie bývalého štatutára, ale už po termíne, a to bolo obecnému zastupiteľstvu. Ešte v tejto veci by som chcel uviesť, že objavil sa tu spôsob, ktorým postupoval aj štatutár v predchádzajúcej kontrole, na opakované žiadosti mi nepredkladá, požadované doklady už mi asi ani nepredloží nikom, tým ani nepoveril, a to isté bolo aj pri tejto kontrole. Lesný hospodár nepredložil doklady, ktoré som potreboval, vtedy zastupujúca tu na pani poslankyňa Hronkovičová mi pomohla získať aspoň nejaké údaje o vyťaženom množstve dreva, ktoré bolo skoro jednonásobne prekročené oproti plánovanej ťažbe. Celkové obec získala z predaja dreva žalostne málo, a to len 37 755 eur. Takže bieda. No a k tomu nepredkladajú tých dokladov bol aj vedúci pracovník zelene, údržby verejné zelene, tiež so mnou nekomunikoval, nepredložil požadované informácie, nevedú sa skladové zásoby, ten tiež predával drevo občanom, neviem na základe čoho, tiež predával v rôznych mierach, metre kubické, priestorové metre, každému dal inú cenu, neviem podľa čoho postupoval, obecné zastupiteľstvo nerozhodovalo o tom, ako sa bude majetok obce predávať, aké budú k tomu stanovené parametre, takže celé je to takto. Už mi bolo aj poslané, že to bude postupené na generálnu prokuratúru, že niekoho osočujem, neosočujem nikoho. Dve veci z toho už robí aj vyšetrovanie v Senici, to je tí poškodení vlastníci, a to obstarávanie netransparentné, už sa tomu venuje aj Úrad pre verejné obstarávanie, už požadoval aj nejaké podklady a už ostala len tá zvyšná časť, zrejme poslať na prokuratúru, aby sa zaoberali s tou cenou, ktorú získala obec a ktorú mohla získať. Takže z mojej strany toľko ďakujem. Ďakujem. Chcem sa k tomu vyjadriť ešte. Chcel by som sa vyjadriť ešte v tejto správe kontrolóra. Pokiaľ niekto nevie, alebo ešte neverí, toto je typický príklad toho, ako sa hospodárilo v tejto obci. O koľko peňazí obec prišla, komu a ako sa nám vlastne v spolupráci s pánom kontrolórom podarilo v podstate odhaliť hospodárenie s drevom. Toto je jedna z vecí, ktoré vyplávali teraz na povrch v poslednej dobe. A myslím si, že ľudí by to malo zaujímať, kde sú v podstate, tu bolo vysvetlené, kde sú v podstate obecné peniaze. Kde štatutár bývali, neviem či zámerne, alebo nevedomky, alebo to už vyšetria iní, ako uzatvárala zmluvy vyslovene nevýhodné pre obec, ale naopak výhodné pre určité subjekty. Budú sa k tomu vyjadrovať určite príslušné orgány, takže uvidíme, ako to celé dopadne. Ďakujem. Ďakujem poslancovi Petrovi Vlkovi za príspevok. Chce ešte niekto k tej správe niečo sa spýtať? Máme kontrolórov, alebo... Takže tu sa bude sa hlasiť. Ja vám chcem iba poďakovať, že tá správa bola urobená tzv. Bundočným spôsobom. Veľmi dobre. Sámka dolu, pán kontrolór. Veľmi si vážim na tejto práce. Ďakujem. Ďakujem aj ja. Ďakujem za spýtom, pána Hudica. Ja chcem takisto hlavnému kontrolórovi poďakovať za túto správu, lebo bola fakt obširná a dosť podrobne písaná, aj keď teda nemal všetky materiály, viem, že keby ich mal, tak to bude ešte dosiahlejšie. Snáď sa ešte k tým materiálom dopracujeme a budeme možnosť doplniť ju.
alebo teda spracovať nejakú novú správu. Nie, vyhneme sa chybám v budúcnosti. Nie, no ale tie, ktoré nastali, myslím, tak pred... Dobre, takže už keď nikto sa nehlási, tak dám hlasovať. Obecné zastupiteľstvo Božského svätom Jure berie na vedomie správu z kontroly hlavného kontrolóra obce, a to je kontrola dodržiavania zásad hospodárenia s majetkom obce pri ťažbe a predaji dreva a odškodnenie súkromných vlastníkov lesa za obdobie roku 2020-2021. Kto je za? Za bolo všetkých 6 poslancov, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Ďalším bodom rokovania je opätovné prerokovanie uznesení. Toto sú uznesenia, ktoré neboli podpísané bývalou starostkou obce. Takže teraz ich musíme opätovne prerokovať a aby na to bude pravoplatnosť. A to je obecné zastupiteľstvo Božskom svätom Jure opätovne schvaľuje uznesenie číslo 367 z roku 2021, a to je program rokovania obecného zastupiteľstva Božskom svätom Jure konaného dňa 2.11.2021. Kto je za? Je nikto proti? Nikto? 6 poslancov bolo za, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Ďalšie uznesenie je uznesenie číslo 368 z roku 2021, to je zaradenie do programu žiadosť atletického klubu o podielaní sa obce Borský svet Jur na spolufinancovaní výstavby atletickej dráhy pri futbalovom ihrisku. Takže obecné zastupiteľstvo Borskom svetom Jure opätovne schvaľuje uznesenie číslo 368/2021 z dňa 2.11.2021. zaradenie do programu žiadosť atletického klubu o udelení sa obce Borský svet Jur na spolufinancovanie výstavby atletickej dráhy pri futbalovom ihrisku. Kto je za toto uznesenie? Dobre, sme sa nejak nevyjadrili, oni sa len zaradili do programu. Ale my sme sa v tomto zmysle ešte nevyjadrili, že čo s tým bude ďalej. Nie, tam ide o zaradenie. Iba o zaradenie do programu, čo odsúhlasíme. Ďalej o tom, čo sa bude diať. Tom sa táto zobrali na vedomie, že proste budeme sa s tým ďalej zaoberať, pokiaľ vyjde nejaká výzva, ktorá lebo je vždy preobec nejaké veľké finančné prostriedky, nejakých 5%, maximálne 10%. Výzva vyšla, ten komerciál. Dobre, tu ide len o to. Výzva vyšla, ale je tam 40% na spoluúčasť, takže to si vôbec nemôže dovoliť. Vieme o tej výzve, ale je tam 40% na spoluúčasť. Ale tu ide o to, že toto není prísľub, že obec sa bude spolu. Nie, nie, to není prísľub. Len čo sa to zaradí do programu. Hej, iba čo sa to zaradí do programu. Takže ešte raz to prečítam, obecné zastupiteľstvo Božskom svätom Jure opätovne schvaľuje uznesenie číslo 368/2021 z dňa 2.11.2021, a to zaradenie do programu žiadosť atletického klubu o podielaní sa obce Božský svätý Jur na spolufinancovanie výstavby atletickej dráhy pri futbalovom ihrisku. To je za toto uznesenie? Všetkých 6 poslancov bolo za, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Ďalej tu máme uznesenie 369/2021, a to bolo zaradenie do programu správu nezávislého auditora z auditu konsolidovanej účtovnej závierky. Takže tam hlasovať obecné zastupiteľstvo Božskom svätom Jure opätovne schváluje uznesenie číslo 369/2021 z dňa 2.11.2021, a to zaradenie do programu správu nezávislého auditora z auditu konsolidovanej účtovnej závierky. Kto je za toto uznesenie? Všetkých 6 poslancov bolo za, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Ďalšie je uznesenie 371/2021, a to zo dňa 2.11.2021, a to je schválenie členov návrhovej komisie, a to bakalárku Ivetu Kolárovú a magistra Branislava Maláža. Takže dám hlasovať. Obecné zastupiteľstvo Božskom svätom Jure opätovne schvaľuje uznesenie číslo 371/2021 z dňa 2.11.2021, a to je schválenie členov návrhovej komisie
bakalárku Ivetu Kovárovú a magistra Branislava Balára. Kto je za toto uznesenie? Všetky 6 poslancov bolo za, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Ďalej tu máme uznesenie 372/2021 a to je schválenie overovateľov zápisnice, a to Martu Hromkovičovú a Petra Voka. Mám hlasovať. Obecné zastupiteľstvo v Božskom Svetomíre opätovne schvaľuje uznesenie číslo 372/2021 z dňa 2.11.2021 a to je schválenie overovateľov zápisnice Martu Hromkovičovú a Petra Voka. Kto je za toto uznesenie? Poslancov bolo za, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Ďalej tu máme uznesenie číslo 373/2021 z 2.11.2021 a to obecné zastupiteľstvo Božstvo Svetom Juroberie na vedomie kontrolu uznesení s tým, že v evidencii zostávajú uznesenia číslo 240/2020 a 365/2021. Dám hlasovať. Obecné zastupiteľstvo Božstvo Svetomíre opätovne schváluje uznesenie číslo 373/2021 zo dňa 2.11.2021 a to obecné zastupiteľstvo Božstvo Svetomíre berie na vedomie kontrolu uznesení s tým, že v evidencii zostávajú uznesenia číslo 240/2020 a 365/2021. Kto je za toto uznesenie? 6 poslancov bolo za. Nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Ďalej tu máme uznesenie číslo 374/2021 a to je tiež z dňa 2.11.2021. A to obecné zastupiteľstvo Božskom Svetom Jure berie na vedomie žiadosť atletického klubu Božský Svet Jure ohľadne podielania sa obce Božský Svet Jure na spolufinancovanie výstavby atletickej dráhy pri futbalovom ihrisku. Dám hlasovať, kto je za to, aby obecné zastupiteľstvo Božského Svetomíra opätovne schválilo uznesenie číslo 374/2021 z dňa 2.11.2021 a to obecné zastupiteľstvo Božského Svetomíra berie na vedomie žiadosť atletického klubu Božský Svet Jur ohľadne podielania sa obce Božský Svet Jur na spolufinancovanie výstavby atletickej dráhy pri futbalovom ihrisku. Kto je za toto uznesenie? Aby sme to vysvetlili ešte, že čo je to pre ostatní. No to pre ostatní znamená to, že pokiaľ, som to hovoril, že pokiaľ vyjde nejaká výzva, ktorá bude z obce akceptovaná, že bude tam to spolupodielenie sa 5, maximálne 10%, tak sa s touto výzvou môžeme zaoberať a oslovíme atletický klub a budú sa proste spolupodielať na to, že... Berieme na vedomie, že vôbec tú žiadosť podali. Áno, že sa to budeme zaoberať. To je všetko, nič viac. OK. To neznamená súhlas, že sa nie. Tá prvé kolo, že zaradujeme do programu tej schôdze a nie. Toto je, že bereme na vedomie, že žiadosť podali. Hej, že sme ju neodbili proste, že bereme na vedomie. Každá výzva bude prerokovaná za áno, to jasné. Nebude bez toho, aby oni sa vyhlásili a potom nám to len oznámili. Však je to o finančných prostriedkov, ktorých musí rokovať obecné zastupiteľstvo. Takže kto je za toto uznesenie? 6 poslancov bolo za, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Máme tu uznesenie číslo 377/2021 a to z dňa 2.11.2021 a to obecné zastupiteľstvo v Božskom Svetomíre berie na vedomie správu nezávislého auditora z auditu konsolidovanej účtovnej závierky a správu k ďalším požiadavkám zákonov a iných právnych predpisov k 31.12.2020. Dám hlasovať. Obecné zastupiteľstvo v Božskom Svetomíre opätovne schvaľuje uznesenie číslo 377/2021 zo dňa 2.11.2021 a to obecné zastupiteľstvo v Božskom Svetomíre berie na vedomie správu nezávislého auditora z auditu konsolidovanej účtovnej závierky a správu k ďalším požiadavkám zákonov a iných právnych predpisov k 31.12.2020. To je za toto uznesenie? 6 poslancov bolo za, nikto sa nedržal, nikto nebol proti. Takže ďalším bodom dnešného rokovania máme plán zasadnutí
poslanky obecného zastupiteľstva na rok 2022. Tento plán ste dostali všetci poslanci, mali ste možnosť sa k ňom vyjadriť, nikto sa k tomu nevyjadril, takže predpokladám, že všetci súhlasia s tým plánom. Dobre, takže dávam hlasovať. Obecné zastupiteľstvo v Božskom Svetom Jure opätovne schvaľuje plán zasadnutí obecného zastupiteľstva na rok 2022. Opätovne? Tak ešte raz. Obecné zastupiteľstvo v Božskom Svetom Jure schvaľuje plán zasadnutí obecného zastupiteľstva na rok 2022. To je za toto uznesenie? 6 poslancov bolo za, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Ďalším bodom je zrušenie uznesenia číslo 365 z roku 2021. A to je nasledovné. Obecné zastupiteľstvo v Božskom Svetom Jure ruší uznesenie číslo 365/2021 z dňa 29.9.2021. A to následovne. Obecné zastupiteľstvo obce Božský Svetý Jur schválilo zámer predaja nehnuteľného majetku po vlastníctve obce, a to motorové vozidlo značky Piaggio Quargo, rok výroby 2026, spôsobom priamo predaja za cenu minimálnej výšky 4000 eur. A motorové vozidlo značky Lada Niva Vaz Praktik, rok výroby 1999, spôsobom predaja priamého predaja za cenu minimálne výške 2000 eur, a to v zmysle paragrafu 9 a zákona číslo 138/1991 zbierky o majetku obci v zmene neskôrších predpisov. K tomuto zámeru obdržala obec upozornenie prokurátora číslo PD 118/21/2205/5 zákona z postupu obce Božský Svetý Jur pri priamom predaji majetku obce. Tu prokurátor navrhol prerokovať toto uznesenie, teda upozornenie na pracovnej porade starostky za prítomnosti zodpovedných pracovníkov obce. Toto upozornenie bolo prerokované na pracovnej porade za prítomnosti zodpovedných pracovníkov obce. Takže dávam hlasovať. Obecné zastupiteľstvo. Počkaj, už mám či... Tak musíme počkať, lebo budeme mať dostatočné kvôli. A to motorové vozidlo značky Piaggio Quargo, rok výroby 2026, spôsobom priamého predaja za cenu minimálne 2006. Spôsobom priamého predaja za cenu minimálnej výške 4000 eur a motorové vozidlo značky Lada Niva Vaz Praktik, rok 1999, spôsobom priamého predaja za cenu minimálnej výške 2000 eur, a to v zmysle paragrafu 9a zákona číslo 138
1991 zbierky o majetku obci v znení neskôrších predpisov. To je zrušenie tohto uznesenia? 6 poslancov bolo za, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Ja by som len k tomuto ešte prišlo upozorenie prokurátora na podnet, môžeme si iba domyslieť koho. Neviem komu o čo išlo, nám išlo o to, aby sme tie rozdiela čo najskôr, najrychlejšie, najhospodárnejšie, najtransparentnejšie predali. Keďže nie sú peniaze v pokladni, tak sme chceli úrozovka ušetriť na znaleckých posudkoch, ktoré takisto stojí ďalšie peniaze. Tak bohužiaľ, tu jediné, čo sme porušili, bolo to, že sme tie znalecké posudky nedali urobiť, ale sme išli formou odhadu ceny podľa internetu, podľa autobazárov. Čiže od pána prokurátora nám prišlo, že toto nie je teda ospravedlnenie pre obec, že sme chceli ušetriť na znaleckom posudku, ale neviem, o čo išlo tomu podávateľovi, čiže toto je ďalší príklad toho, že niekomu tu nejde o to, aby sme tu nejaké pochybenia z minulosti odstránili, ale budeme stále poukazovať na formálne veci. Toto nemá nič spoločné s nehospodárnym nakladaním, ani možno išlo podávateľovi o to, aby to vyznelo, že sme chceli tu sa nabaviť na obci, alebo čo. Toto je len výsledok toho, že dodržali sme všetko, čo sme dodržať mali, akurát sme nedali robiť znalecké posudky. Čiže len to. Ja typujem, keď stoja znalecké posudky okolo 250 eur. Bude musieť, lebo keď je podaný upozornenie, to niekto podá na prokuratúru tento zámer predaja. Keby ho nepodal, možno by to prešlo, netuším. Ale tu došlo k formálnemu pochybeniu, čiže to sa bude musieť napraviť, bohužiaľ. Čiže keby malo aj to auto v hodnotu 100 eur, tak za 250 vôbec musí dať urobiť znalecký posudok. No. Takže asi tak nejak. Keď môžem, ja by som to doplnil, ja sa dostali už informácie, bolo to aj písané, že prokurátor zrušil to, ten predaj toho majetku, to nie je pravda, on len na upozornenie na postup a v závere, neviem, či to tam má pán Smolár, tam je uvedené, že v podstate nemôže ešte konštatovať porušenie zákona, lebo neboli splnené všetky náležitosti k tomu, aby ten predaj mohol prebehnúť, tam je to niekde v závere. Takže len na upresnenie, nebolo to zrušené prokuratúrou, bolo len upozornenie na postup. Poslanci sa potom rozhodli, že to zrušia a pôjdeme novou cestou. Ďakujem. Ďakujem za faktickú poznámku, hlavnému kontrolorovi. Aj Máte Tomkovičovi. Ďalším bodom dnešného rokovania je čestné vyhlásenie zástupcu starostky obce o zdaní sa platu. Takže ja čestne vyhlasujem ako poslanec obecného zastupiteľstva a zároveň zástupca starostov obce Božský Svätý Juraj, že sa vzdávam platu. A to v plnom rozsahu za mesiac december 2021, a to podľa osobitného zákona a zákona Národnej rady Slovenskej republiky číslo 253/1994 zbierky zákonov o právnom postavení a platových pomeroch starostov obcí a primátorov miest v znení neskôrších predpisov s účinnosťou od 3.12.2021. Takže dám hlasovať. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie čestné vyhlásenie poslanca obecného zastupiteľstva obce Božský Svätý Juraj a zástupcu starostov obce Božský Svätý Juraj magistra Juraja Smolára o vzdaní sa platu v plnom rozsahu, ktorý mu patrí za mesiac december s účinnosťou od 3.12.2021. Kto je za to? Je niekto proti? Nikto. 6 poslancov bolo za, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Teraz nasleduje po číslo 11, a to je rôzne. Kto chce, môže sa vyjadriť k dnešnému programu zasadnutia, alebo čo má na srdci. Ja by som sa chcela vyjadriť k tomuto začiatku,
Čo sa týka vyjadrenia pána Čermáka, vystúpila som dosť emotívne, ale to je tým, že jednoducho veľmi citlivo vnímam túto situáciu, čo sa deje v obci. S veľkou zodpovednosťou som prijala poverenie zastupovanie pani starostky. A zobrala som túto funkciu s obmedzenými kompetenciami, čiže nemala som plné kompetencie a navyše, keď príde človek na úrad a zistí, že tam nie sú ani peniaze, tak môžete robiť viete čo. Takže aj tento pohľad je úplne iný ako ten, čo prezentoval pán Čermák. Ja viem, že všetci máme právo sa vyjadriť. Každý máme právo si povedať to, čo si myslíme, ale ja si myslím, že v prvom rade, pokiaľ nám ide o spoločné dobro našej obci, o cieľ, aby všetko bolo tak, ako má byť, aby to bolo v súlade s legislatívou, s paragrafmi, so zákonmi, so všetkým, aby to bolo v súlade so životom v tejto obci, tak si myslím, že takéto názory sú nemiestné, aj keď máš na ne právo, ale naozaj si myslím, že v prvom rade, keď máš naozaj úprimnú snahu tejto obci pomôcť, tak podľa mňa je stále lepšie prísť a popýtať sa na tie veci, ako to bolo, koľko rokov to trvá, kedy ste na toto prišli, ako ste toto riešili a nie nás tu obviňovať a urobiť tu z nás tých, ktorí toto spôsobili. Pretože my sme sa prišli až v roku 2018 a ja si dovolím povedať, že vtedy tu nastali tie zmeny. Ďalšie zmeny nastali zvolením nového kontrolóra. Ako povedal v jednom príspevku aj kolega Vlk, kontrolór plynie od slova kontrolovať. To znamená, že takisto majú určití ľudia asi majú nepochopiteľnú mantru, že kontrolór kontroluje. Pretože vieme, že kontrolóri predtým asi nekontrolovali, pretože tu bolo všetko v poriadku. Takže aj nástupom nového kontrolóra sa tu začali diať zmeny a ja si myslím, že k lepšiemu. A bude to trvať ešte roky. Tu sa nebavíme o tom, že tieto 3 roky sme my na niečo prišli a tu niečo riešime a tu sa snažíme, aby tá obec ako tak fungovala, pretože bez peniazy sa fungovať nedá. Ale ja sa pýtam, čo sa tu dialo tých 15 rokov predtým. Kto tu na to upozornil, že sa tu pracuje v konflikte záujmov, že sa tu porušuje ústavný zákon 357? Koho to tu zaujímalo? Na to niekto odpovie, koho to tu zaujímalo. Že sa tu nerobia verejné obstarávania, že sa tu nerobia výberové konania, že sa tu dáva práca blízkej osobe. Koho to tu zaujímalo? A takto sme prišli o peniaze. Takisto, na čo som upozornila, nepochopiteľná pre mňa vec, ideme robiť verejné obstarávanie na energii a platíme ešte viac, ako sme platili predtým. Čiže to verejné obstarávanie sa robí na tom, aby sme v konečnom dôsledku platili za energii oveľa viac, ako sme platili predtým. A takisto dopadli aj také podobné výberové konanie. Čiže mne to zmysel nedáva, ale už tým nič neurobíme. Jednoducho, keď chceme túto obec niekam posunúť, tak musíme spolupracovať a nie na seba utočiť. Takže toľko za mňa. Ďakujem. Ďakujem za výstupný prístup. Martin Okuličuje. Chce sa ďalej niekto prihlásiť? Ja by som chcel to. Čo ja by som chcel povedať iba úplný záver. Už som toto spomenul, ukončili sme v obdobie spolupracujeme, pozametáme. Porušíme nevýhodné zmluvy pre obec, spravíme audit a ja verím, že potom konečne môžeme rozbehnúť rozvoj tejto obce, rozvojové projekty, ktoré už sme jej ktoré predstavili a konečne sa môžeme pohnúť ďalej. Ďakujem. A potom hlavne tomu budeme potrebovať občanov tejto obce. To je jedna z najzásadnejších vecí. Podpora. Ďakujem. Najzásadnejšie bez porušovania zákonov, transparentne, aby o tom všetci vedeli, aby neprichádzalo k dezinformáciám. Ďakujem. Zuzka Obehová sa prihlásila.
aby pán Čermák v tom vašom príspevku, že za vaše peniaze ste museli aktívne vyvíjať nejakú činnosť. Verte tomu, že nie ste sami, pretože my počas našej činnosti, keď sme chceli riešiť nejakú situáciu, napriek tomu, že otec mal zmluvu s obecným právnikom, nebolo nám dovolené s ním komunikovať, odmietal s nami komunikovať a robiť nejakú aktivitu pre obec. Jeho retorika bola, že on bude komunikovať s pani starostkou a preto sa diali aj také veci, ako sa diali. A my, aby sme sa dozvedeli, lebo nie každý spadol z neba učený a aj my sa musíme učiť a stále sa učíme a verím tomu, že ešte sa dlho učiť budeme, tak sme si tiež museli platiť vlastného právnika, aby sme sa dozvedeli veci, ktoré sú v súlade s našou činnosťou a s tým, čo máme robiť, ako máme pokračovať. A najnovšia teda informácia pre vás je, keby sa pani starostka odstúpila z funkcie, tak aj pán právnik, s ktorým sme mali zmluvu ako obec, odstúpil a zrušil zmluvu s obcov pre stratu dôvery. Takže aby ste vedeli, tak takto to fungovalo. Takže to je potom zase výsledok a asi všetko. Ďakujem poslankyni Zuzke Urbanovej, to je za prístupom diskusným. Ja ešte sa vyjadrím. Ešte pán Čermák. No dobre, ja sa vyjadrím, potom pán Čermákovi dám slovo. Ja môžem súhlasiť s týmito diskusnými prístupkami týchto mojich kolegov a môžem povedať toľko, že nie len vy ako občianske združenie dávate do toho vlastné peniaze, ja si myslím, že aj druhé občianske združenia dávajú peniaze vlastné do ich činnosti, takže to nie je nič výnimočné. A osobné peniaze, takisto to by mohli potvrdiť niektorí. A viete to potvrdiť? A takisto vidíte, že nie je to len o peniazoch, ako vám povedala Ruska Obermanová, že vyberieme fakt iba to minimum, čo nám zákon teda umožňuje, alebo teda rozpočtové prostriedky obce, a pritom by sme mohli brať ďaleko väčšie obnosy a aj tak sa to nedieje. A vidíte, že nie je to o peniazoch, že ako je to prezentované, lebo ja som sa takisto vzal toho mesačného platu. A teraz sa môžete vyjadriť. V prvom rade chcem sa poďakovať kontrolérovi obce, že ma teda uviedol správne informácií v ohľade rozpočtu obce a veľkosti financií, ktoré aby som požiadal, aby neprebiehal ešte čas. Potom by som chcel vysloviť môj súhlas s výsledkom pani Kankovičovej, len niekedy ako občanovi akože nechápem, prečo tu vy neplatíte na dodržiavanie zákona číslo 37 o ochrane verejného záujmu, keď tu má fungovať komisia na ochranu verejného záujmu a tejto komisii na konci roka je povinný štatutár tejto obce podať vyhlásenie. Jednoznačne sa to píše v tomto zákone. Komisia obce a ochranu verejného záujmu má vyhodnotiť toto priznanie, či je tam pod tých záujmov, či osoby blízke sú napojené na rozpočet finančný, alebo máte mať informáciu o tom a máte konať jedna na základe komisie na ochranu verejného záujmu. Neviem, ako sa toto dialo v minulosti, ale to, ako to. Máte pomýlené, není to úplne tak, jak si to predstavujete. Tá komisia má dosah len v prípade, že by bolo konanie voči starostovi nejaké, a to v súvislosti s tým, keby načasí neplnil tie svoje informačné povinnosti, že by tej komisii nepredložil tie doklady. Ale neviem, by počiť, podľa čoho by oni skúmali majetkové a tieto, to dajú reprezentanie, ale podľa čoho by, či by išli domov a kontrolovali to, alebo ako. Myslím si, že táto komisia už vôbec ani nemá byť, lebo nie je obligatórna zo zákona, je povinná. Táto komisia nie je obligatórna zo zákona, to je, nemusí byť, mala by byť, ale nemusí byť, pretože všetko, tento obsah oni posunuli do 3, 6, 9,
Ďakujem, ešte teda, keď mám slovo, by som mal jednoduchú otázku na vás, že na stránke obce položka projekty zrealizované je uvedená dotácia 1500 eur z fondu na podporu kultúry s názvom Skladenie poskytovaných služieb v Tížnici obce Ruskej Svätej Júlie. Pýtame sa aj naše občianske združenie, že kam išla táto dotácia, čo sa urobilo v tejto veci a prečo je miestna Tížnica na prvé námene funguje. A kto a kedy takto rozhodol? Tak tomuto sa môžeme aj iba okrajovo zatiaľ vyjadriť. Pokiaľ viem, tak hovorila pracovníčka, že boli nakúpené nejaké nové knihy do tejto knižnice. Využíva sa sporadicky, není zaplavená, jak vy hovoríte. Využíva sa sporadicky. To nepovedal zaplavená, nefunkčná. Aha, nefunkčná. No, knižnica je funkčná, aby som vám uviedol do obrazu, lebo som sa asi tak dva dní dosadu bavil s tou pracovníčkou, ktorá to má na starosti. Funkčná je, proste keď niekto príde, tak si tam môže vypožičať knižky, ktoré tam sú, sú tam aj nejaké nové tituly. Najviac hovorila, že bola kde využívaná v marci, a to keď je nejaký mesiac kníh, a vtedy chodia deti zo školy si vypožičiavať knižky, ale chodia, teda chodili aj nejaké klienti z tohto sociálneho centra tady, čo je, to je DSS-ka. Lenže teraz v rámci tej pandémie sa toto zastavilo, takže hovorila, že teraz sem tam si tam nejaký dôchodca príde nejakú knižku požičiť. Ale je to veľmi teda sporadicky, lebo deti si nájdu informácie na internete a stredná generácia tam nechodí a tí starší sem tam už nevidia, či to dobre tak. Ďakujem za informáciu, aj či by som nadviazal na to, čo povedala pani poslankyňa Obrnaujová. Ako to mám chápať ako občan, teda na stránke obce sú faktúry za právne poradenstvo v právnickej firme, ktoré teda vôbec prepláca, či už teda toto skončilo podľa vášho vedenia, že bolo rozkázané, alebo teda, že to skončilo. Lebo nikto nevie, že za čo sa poskytovali. No to nevieme ani my, napriek tomu, že sme sa na to dopytovali, pretože pán právnik, ktorý nám túto službu poskytoval, ju mal poskytovať za paušálnu sumu, preto bol vybraný pán starostkou. A však skutočnosť bola iná. A túto zrušenie zmluvy podal sám pán právnik, takže nás to len teší. Dobre, mám ďalšiu otázku. A ste, či ja sa chcem nedviť, z tej zmluvy vyplýva dvojmesačná lehota, takže musíme teda dva mesiace čakať ešte. Ešte by sa teda opýtal, keď mám tú možnosť na platenie účtov za telefonovanie obce vlastne. Sú tam faktúry napríklad hodin 14 eur, čo ja ako občan nechápem, že čo obec je na to bere nejaký paušál, napríklad za 25 eur, a má na obecné volanie, alebo nechápem. Celková suma mesačná by ma tiež zaujímala ako občana, či to je 340 eur, a nechápem, kam sa odtiaľ to telefonuje. Viete mi povedať? Prosím? Aj to je na linky a všetko dohromady, koľko to môže byť vaši na mladom. To je iba 10 eur, mňa zaujímajú celková koncová suma, dajme tomu 500 eur. To je to isté, jak tie účty, keď som ja nastúpila, ja som musela z 2008 riešiť tie účty. Lebo keď si to občan pozrie, tak si to naozaj po 500% preuštené faktory. No, tu ide len o to, že my teraz vieme napríklad, že paušály sú aj za 10 eur, neobmedzené hovory, aj s SMS-kami a neviem s čím. Tie pevné linky na tých úradoch by musia aj kvôli dôchodcom, pretože oni na tom fungujú jednoducho. A čo sa týka mobilov, sú tam možno dva mobily, či tri? Dva mobily. Sú tam ešte nevýhodné zmluvy, určite by bolo dobré to urobiť, ale jednoducho ja som bola na tom brane 2,5 mesiaca a to sa nedá všetko. Ja som išla len tie účty rýchlo vybaviť, lebo za jeden účet sme ročne platili 650 eur. Prosím pekne, to sú poplatky. Za každý prechod, za to sú neuveriteľné sumy, ale ja sa tu pýtam potom, čo robila pani starostka. Od roku, toto boli účty z roku 2008 napríklad. Čiže ja som toto všetko dávala do poriadku, nedá sa to všetko, musí sa čakať naozaj postupne, po mesiacoch. Určite to ani Juraj nedá dokopy teraz,
minimálne to ďalšie volebné obdobie bude trvať, kým sa na ňom obec pozriecha z tohoto. A toto sú, tu sa začína od malých peniazí, podľa mňa. Nie od tých 10 000, ak niekto povie. Ja sa tomu prijavím, to je takisto ďalší príklad toho, aké zmluvy uzatvárala pani starosta. Vyslovene na výhodné pre obec. A takýchto zmluv tam bude určite ďaleko. Stačí, keď sa občan pozrie na stránku obce, koľko faktúry a uvidí, ako sa tu poškodajú. Mám novú otázku, keď ma teda ešte môžete počúvať. Obci bol zamietnutý projekt číslo E969 z environmentálneho fondu zabezpečenie efektívneho zdroja komunálneho odpadu v obci v Skyslatíve. Pýtam sa, čo bolo obsahom projektu, kto ho vyhodnotil, vypracoval a dôvod zamietnutia asi viete, nebudete a kedy a kde ho neboli informovaní občania obce. Ďakujem. Áno, to riešila pani starostka, to tomto sme nevedeli, ale viem, že ešte na jednom zastupiteľstve, či som sa jej niečo pýtala za faktúru, a ona nevedela, za čo to položila. Nebo to bolo na tie Ne, toto bolo za niečo iné, ale ona ani nevedela povedať, že za čo to je, že ona sa pozrie, ale už potom zase z toho zišlo, takže nevieme ani, čoho sa toto týkalo, len toto sú zase vynaložené prostriedky do týmu takzvané, pretože stále platila za projekty, ktoré následne končili v šuplíkoch. To znamená, že dalo sa tam 250, tam 500, tam 600, a keď som to konfrontovala roky dozadu, tak bolo mi povedané, že to sú projekty a sme neúspeli, tak ich dáme do šuplíka a tým sme vybavení. To znamená, že to boli ďalšie stovky tisíce za rok a k čomu to bolo dobre. To je takisto nehospodárne nakladanie. Ale rozhodovala o tom starosta, takže takto sa to hospodárilo. Dobre, môžem použiť ďalšiu otázku? Jasne. Chcem sa spýtať, ako to mám pochopiť ako občan tejto obce, na minulom obecnom zastupiteľstve, aj teraz sa to vlastne schvaľovalo uznesenie občianke s bytom Mojského svätého Jána, že teda jej vedelo je kedy, že či máte nejaké rezervenko k tomu, dozvedel som sa ešte, poviem, že má veľké nedostatky, konštatoval kontrolor obce, kde je nedokonalé, byty pridelovala do určitého roku starostka obce, potom sa neviem, či komisia to má na starosti, vlastne je v tom chaos, či niekto pracuje vôbec na odstránenie nedostatkov tohto VZN-ka, ale určite je stále v tom stave konštatovania vážneho minimum. A druhá otázka je, že či má, keď je tu voľne tých prednosť občan tejto obce, čiže Bosko 3. roja, prednostne, aby mu bol tento byt vedieť pridelený, alebo či jednoducho niekto si požiada za to, aj ho pridelený, kde na tých je terajší stav. Môžem sa k tomu vyjadriť? No, takže VZN-ko nemáme, to nám bytkom na kontrolór, sme si toho vedomí, žiaľ sme, toto bola vec, o ktorej sme my nevedeli, že treba tam spraviť nejaké zmeny. Určite sa na tom pracuje a byty, odkedy teda my sme to prevzali ako sociálna komisia, bola to naša taká, takým cieľom, aby sme naozaj robili v tým poriadok, pretože vieme, ako sa pridelovali byty predtým. A určite sme mali nejaký postup, ktorý bol podľa toho nejakého pravidel, ktoré sme si my ako sociálna komisia určili, uprednášťovali sme v prvom rade občanov Božského svätého Jura, rodiny s deťmi, pretože chceme, aby naozaj v tejto dedine vyrastali deti a bola plná škola a aby proste táto obec žila. A samozrejme sme zohľadňovali aj poradovník, ktorý teda je určite aj dostupný verejne, nie asi vyvesený, ale v rámci VZN-ka, ktoré sa pripravuje, bude určite aj toto súčasťou. Takže nikoho neuprednostňujeme z vedľajších dedín, ale táto pani, ktorá dostala byt z Moravského svätého Jana, tak ona bola v poradovníku už dlho. Má jej ránka a má žiadosť. Ona tam iba bývala dočasne, je to ináč pani Emrich, pani Katnárova, ktorá bývala na tomto. Určite ju poznáte. Ja to chcem vypečniť. To miesto je prepustila jej dcera, ktorá bola medzi prvými, akože v tom zozname. A áno, z roku 2016 mala žiadosť jej dcera. A táto pani Katnárova je občianka Božského svätého Jura. Bývala na Tomko, len sa
sa nejaký čas, kde zomrel muž, tak sa presťahoval do Mrázko Jánu a si tam získala pobyt, deťo. Tak preto mala naposledy písané, že je Morastý Svätý Ján. Ďakujem. Keď ste chceli vedieť, čo je taký pohom krutý viacerým občanom ešte pred ňou a traja to odmietli, takže v podstate sa dostala na radu. Ďakujem. Ale by som sa opýtal, či pracujete na doriešení hmotnej zodpovednosti za škodu spôsobenú zamestnancom obecného úradu, napríklad pri kosení trávy, keď odletujú kamienky? No, môžem sa ja tu vedieť. Na to je zriadená poistka a toto sa všetko rieši cez poisťovňu. No, toto som takisto riešila z pozície zástupcu, pretože za 2 týždne boli 4 poistky na zdalosti. Na každú mala obec spolúčasť 50 eur, čiže tam už vznikla škoda oci 200 eur. Dala som, písomne som požiadala, keďže som nebola poverená, čo sa týka platov zamestnancov, tak som poslala pani starostke mail, že im žiadam o to, aby toto bolo strhnuté z platov zamestnanca, ktorý toto spôsobil. A na to mi ona odpísala, že mám si to riešiť s firmou Telekom, to je z dôvodu odlietajúcich kamienkov, ktoré tam oni nechali v tej tráve. Takže to bola odpoveď na môj mail, že žiadam to strhnúť zamestnancovi z výplaty. To znamená, nemajú mi podpísané hmotné zodpovednosti, preto som povedala, že tu nebol ani organizačný poriadok, smernice tu nie sú, tu jednoducho, ako keby 15 rokov nič, nikto nevládol, nikomu, všetci si vládli sami. Dal obec a zamestnanec to spôsobil. Zamestnanec dostal normálne zaplatené a iba veľa vec. Takto sa tu hospodári, to úplne normálne je prešle. Takže nie je možné vo vašich silách, aby ste prinútili napríklad zamestnanec. Teraz už má úradné kompetencie, Juraj môže robiť, čo chce. Ja som nemohla, lebo ja som mala obmedzené kompetencie. S pani starostka ma riadila. To znamená, že poverenie bolo iba na určité veci a na toto som nemala právo, čiže musela som požiadať nielen starostku, starostka s tým nesúhlasila. Takto je takto. Takisto si to viem predstaviť hospodárnejšie, ale bohužiaľ. Lebo logicky je, aby sa obec spadila tejto ťarky platenia poistných udalostí, aby každý zamestnanec mal svoju poistku a ešte si to samostatne súkromne a obec s tým vlastníčne. Tento stav, táto situácia sa analyzuje, preveríme, že aké tam boli škody vzniknuté, koľko sa zaplatilo a potom na základe toho sa príjmu opatrenia, aby k tomu nedochádzalo. Ešte moju poslednú otázku. Toto je takisto jedna z vecí, na ktorú upozorujeme dlhodobo. Zamestnanci nemajú podpísané, nemajú poistné zodpovednosti za škodu. Pracujú ako pracujú, bohužiaľ pani starostka na naše výzvy nereagovala. Keďže štatutár obce je oprávnený a povinný konať v týchto obciach, napriek tomu nekonala, nereagovala. To je takisto jedna z vecí, ktoré nás ťažia. Môžem poslednú otázku ešte položiť teda? Že rozmáha sa nám tu ročný stav, kedy sú tu bydlení výrok, ktorí predávajú a taktiež ich ponúkajú našim občanom a našim deťom. Zvyšujú sa tu počty krádeží, majú vstúpajú tendenciu, či niečo poslanci a komisie z tomto sa to všetko moc robia. Čiže veľký a krádeži. Ďakujem za odpoveď. Boli už v minulosti, neviem presne koľko to bolo dozadu. Bolo to konzultované s obvodným oddelením policajného odboru v Šaštine, ale bolo nám povedané, že majú tak málo proste síl, že nestihajú to proste obchádzať v takých intervaloch, aký by sme si žiadali. A v podstate ich priorita je momentálne preverovať oznámenia, ktoré im chodia. A už na takúto preventívnu činnosť sa dostávajú dosť sporadicky. Mne osobne sa stala taká, že mám osobnú skúsenosť s drogami v obci, keď asi tak niekoľko mesiacov dozadu, tak na horizonte sa objavili drogy v našej základnej 9-ročnej škole. A tým vlastne, že moja dcera ich našla na zemi, tak som musel ísť s ňou ako zástupca. Je ich na vypočutie od obvodného návodného oddelenia, ktoré sa nazvali do Šaštína. Takže sú to nezrejmé veci a nechápem, že už tí ľudia sú tak ledivní, že dávajú doma deťom drogy, aby ich odnesli do školy
tým aj škola zamerená. Takže niečo by sa s tým malo určite robiť po príklade komisie, ktoré sa tomu venujú. Podporáci samozrejme našou prízmou. Ďakujem. Určite sa s tým môžeme zaoberať, ale hovorím, na toto sú inštitúcie trošku iného charakteru, ale v rámci možnosti teda môžeme nejaké rokovanie so školou vyvolať, že či môžu byť nejaké nápomocné v tomto smere, ale do skúseností viem, že asi veľmi nie, ale ako skúsiť to možno. Ja by som k tomu ešte jednu vám malú poznámku. Samozrejme, vieme o tom. Sú rôzne stratégie, ako na to. Rôzne stratégie sú činnosti s políciou. Samozrejme, záleží od obce, akých ľudí to má, ktorých ľudí zamestná, ktorí ľudia sa budú zaoberať kamerovým systémom a takisto riešením poriadku obci a drogy sú jedna z vecí. Dá sa to robiť výlučne so súčinnosťou polície. To si treba uvedomiť. Nikto z nás nedokáže ani nemôže robiť niečo na vlastnú pesť. Vždy to musí byť v súvislosti alebo so súčinnosťou s políciou. Kvôli dokazovaniu, preukazovaniu aj ďalším veciam ide o to, že nie sme my v tejto veci kompetentní konať. Tejto veci je kompetentná konať polícia a problém je to, že áno, hovorí Katkovková, že občania veľmi nechcú oznamovať tej polícii túto trestnú činnosť, lebo sa bojá potom následných nejakých intervencií od tých páchateľov. Ja ešte tie veci toho, aby som to dopovedal vlastne sami stavom alebo na Češtine, že sa mi chceli domov dotyku ohlásiť dve nejaké sociálne zamestnankyne, pretože oni si to prečítali na pesnicu a mysleli si, že ja by ste budem drogy. Tak chceli prísť domov, čiže ako takom prostredí, čiže moja dcera, aby zistili ďalšie okolnosti toto prípad, že aj toto sa vám môže stať. Ja by som veľmi rád povedal jednu vec, ďakujem, čo sme o týmto napätie, pán Kudel som mať takhle napomenul, aby som si stal na úbok. Ja poviem vždycky takto, ani môj syn nikdy nemusí na úbok. Ja osobne slovne vyhlasujem, že toto, čo sa tu deje, my to nazývame, že pandémia, je to politická agenda. Máme o tom veľa informácií, viete, o čom to je, vlastne to na kontrolu ľudí, na čipovaní ľudia, na tieto veci. Nie len môj osobný názor, ale to názor veľkej časti populácie, čiže toto sú veľké hry. Toto je jedna veľká lož a keď sa takýto loži zbavíme, tak sa posedieme niekam ďalej. Toto, čo tieto problémy boli spomínané, toto bájma, ktoré mňa už fakt nemali počúvať, je všade. Nie len BSVP, všade. Celá naša spoločnosť tým zamorená a pre mňa je to vyčerpávajúce si chodiť, počúvať to a tak. Nakoľko my len život, my len prírodou, my krásne fotografie, robím slovanské pohánstvo, my len túto krajinu, tak mám veľmi malý čas ľudí a preto sa vyjadrujem. Nebudem vám spomínať, že tam boli nejaké rokové koncerty, stalo sa aj to minulosť, tam boli motorkarihova, kedy hej, aj som si s pánom Šimom potom ešte sme sa udobili napríklad, hej, strelili sa, je to za nami, ale prosím, počúvajte nás, ako by sme ľudí počúvali tie body, ktoré tam boli napísané, fakt urobte to pre tých ľudí, lebo človek obyčajný, ho naozaj zaujíma, aby mu zmizol ten strop, ktorý je tam prichádzajú pri dome, a ho môže zabiť, alebo zničiť ten majetok. Aby tá cesta nemala totálne diery, aby naozaj aj tie kontajnery, ktoré tam boli, presunuté z bodu A do bodu B, aby to vyšli, nemusí poslovné si, ja som to videl x-krát. Viem, je to unavné sa vám to opakovať, vy hovoríte, táta bola minulosť, už to nebude, bude to super s nami. Len ja už všetko postrečie v tejto krajine a veľmi dobre poznám mentalitu našich ľudí. Chodil som do Nemecka, robím osob, v Paríži som žil, v Londýne, v Osobindy a viem, o čom sú naši ľudia, viem, aká mentalita ľudí, ako chutí moc, aká je to droga. Nezáhľadom nikomu stolečný, miesta, že má svoje konič, ale prosím, robte niečo aj pre tých ľudí ľudí. Počúvajte nás, lebo my sa vždy budeme ozývať, ako vieme, možno nedokonal. Ako ste sa smiali, pán Mičerná, ktoré si vážili po roku. Takže toľko o tomto. Takže my nechceme nič, len obyčajný, normálny, ľudský život a zbaviť sa všetky lži, falši a tak ďalej, ktoré sú okolo nás. A naozaj tam bude, ani môj psík nemusí na úbok,
Je to vymyslená vec, agenda, politická agenda, myslíte si čo chcete, lebo je to svetové elity a je to jedna z veľkých živí, na ktorej stojí táto spoza. Keď sa toto zbavíme, tak sa naša krajina posunie niekam a bude to niečo inom. Takže toto musíte mohli tiež tu položiť a preč. A to hovorím ako si lekár, nie lepší biznis, ako vakcíny, čipovanie a tak ďalej a tak ďalej. Budete hovoriť, že ľudia na to zomierajú. Ale zomierajú. Väčšina, na čo sa nebude zomierať? Na ľudský život. Ten by mali zakázať, pretože na záver je vždy smrť. To z duchovného hľadiska. Toľko pre dnešok. My tu budeme to život musel to zaujímať. Fakt my konečne nezavidíme. Ani tie nepríjemnosti, nie to všetko. A viete čo? Ja sem chodím asi tak ako NAKA. To je ako NAKA je táto nálada, viete. To je také smutné a také bolestie a také nepríjemné toto svetu na, že koľko máte tu ľudí? Nemáte tu nikoho proste, nikoho tam nebaví. Ty chudneš predstav, dávite ten povyčený normálny ľudský život. Takto sme to dobrácovali. Takže toľko o tomto všetko. Ďakujem pekne. Vieš prečo je to takto? Pretože tých ľudí to nikdy nezaujímalo. Keby ich to zaujímalo, tak by to bolo, aby to došlo do tohto štádia, kde sme teraz. A keby pre nás aj vy dvaja, ako ste teraz aktívni, keby ste išli do každých volieb a som za poslancov. Ty vieš, že keby si bol poslanec, tak vieš niečo ovplyvniť a vieš sa tu vyjaviť. Ja viem, že teraz sa ľahko rozpráva z tej stoličky, ale ja chcem, aby ľudia, ktorí sú aktívni, ktorí majú zmysel pre spravodlivosť, a sú schopní, ochotní si načítať legislatívu. Kľudne tu sú dvere pre každého otvorené. To není o tom, že my tu sedíme a ideme si tu sa hrať na vlastnú piesočku. Ja som vždy bola za transparentnosť, hospodárnosť, hlavne dodržiavanie zákona. To mi je teraz teda kladené ako keby za vín, pretože už sú anonymy popodávané na kadečo, kdečo a je to naozaj chore. Je to chore. A o nič iné nikdy nešlo. Vždy som, ja keď som bola na úrade, každému som vysvetlila, kto chcel vedieť, ten sa dozvedel, a kto nechcel vedieť, tak ten by sa na Facebooku blbosti. A za tým si stojí, že sú to len bohatosti páraní, pretože ničomu sa nedostaneme. Ničomu sa nepomáhlo, ale v podstate na toto není čo reagovať. Ja sa chcem tiež poďakovať pán Šelza, treba diskusný prístup, a ja vás prosím, že než budete reagovať aj vy, pán Čermák, tak treba si aj naštudovať niečo, lebo fakt je rozdiel, keď obecné zastupiteľstvo niečo berie na vedomie, alebo schváluje nejaký zámer. To znamená, to je, keby ste si podal nejakú žiadosť a my teraz sa budeme tváriť, že vy ste si nič nepodal, vy sa sem budete chodiť pýtať a my sa stále budeme tváriť, že ste si nič nepodal. Tak to, že my berieme niečo na vedomie, alebo schváluje nejaký zámer, znamená aspoň to, v tom prípade toho podávajúceho, že sa s tým nejakým spôsobom budeme zaoberať, že si budeme zháňať nejaké informácie ďalšie a podobne a následne to vyhodnotíme. A to bolo prípad aj tej strelnice a aj tých ďalších prípadov. Takže aj to bude následných prípadov. A tu keby ste vedeli, že koľko už takých najazdov sme tu mali, že nejaké tieto vrtule, jak majú v Rakúsku, už nám to ponúkali niekoľkokrát, čo sme zamietli. Ďalej slnečné kolektory nám to ponúkali, čo sme tiež zamietli a podobne ďalšie veci by sme vám mohli hovoriť. Takže už by to bolo asi hocičo. Viete? Zahodiť na tebe. To treba vidieť. Asi okrániť. Oveľa lepšie ako teraz. To začína každé. Niečo robia ľudia. Proste ľudia v krajinu popľúbajú. To musí skončiť. Keď môžem vás povedať, to musí všetko odhora. Odhora. Ja by som povedal odhora. Keď je vidieť, že v štáte sa toto deje a že tam tí naši moci páni čo robia, tak potom ani tí dole sa neštítia robiť také veci. Pozrite, koľko ľudí sa hádajú na Facebooku o kontajneroch a koľko ľudí ako aktivista, ako ja ide z plese na tom, kde zbiera tie smeti. Lebo je to o mentalite ľudí, o návode, ako je vychovaný. Čiže tých našich deťov máme tu pedagógov, ne? Čiže naše generácie, takže opa, až sa zmení náš človek, sa zmení krajina. Žiadne zákony, nič iné to nezmení, je to mne stále o tomto. Čo sa tu tie problémy opakujú, človek sa musí zmeniť. Keď môžem 15 dolarov, aby to bude tým veterným elektrárňam, Bid Energy Anlate po nemecky, tak štúdie dokázali, že na pozemku nemáte túto elektrárň, veterinu vám lesnú na ňom a okolí trápite ceným pozemku, čiže pôjde majte kopce dolu. Zadebe servis, prevádzka, takéto veterné elektrárne je veľmi zdravá. Je to neviem, aby sme zamenili. Presne, to isté sme aj vysistili následne, tak sme to potom zamietli a už sme sa s tým ďalej nezaujímali. Ja to mám zo vtáctvo, takže to nie len to. To nie len vtáctvo.
takisto v okolí nie sú žiadne chrobáky, ani nič, ani nič proste, lebo tie vibrácie a tie vietor to proste tak ruší, že tam v okolí nič není. To boli iné veci a rôzne megalomanské projekty a niečo všetko, s ktorým sa v podstate ani nezaujíma. Asi tak. Rovno, že sme tu zostala, takže ďaleko veľa veci. Tak len nie za to nezodpovedáme, my sa proste oboznámime s tým, čo nejaký, vydá nejaký orgán, ktorý to môže vydať. Tak my to môžeme buď akceptovať, alebo nie. My mu možno znamená. My si podniká asi 20 podnikateľských oblastiach, jedno z nich je táto, alebo vydávanie balistických posudkov. Je to možné. Chcel som vám veď na zastupiteľstvo, mám dáve sa stránu napísanú dom na referá, keďže som pomocný terotechnik politárneho zboru, mám kvalifikáciu, vyjadroval sa výbušinám, celý vino trhávny zraskavý ovládam, ale nemám to. Ďakujem. Dobre, ďakujem. Má ešte niekto niečo do diskusie? Takže pokiaľ nie, tak končím dneska ešte 31. zastupenie obecného zastupiteľstva. Ďakujem všetkým poslancom, poslankyňam, hlavnému kontrolu, zapisovateľom aj občanom za účasť.